Pekné nedeľné sviatočné popoludnie z tehelného pola. Dnes to je naozaj sviatočný deň, nielen štátnym sviatkom či dňom matiek, ale naozaj aj jedným futbalovým sviatkom, pretože vyvrcholí ročník Slovnaft Cupu veľkým finále najslavnejším futbalovým derby na Slovensku medzi bratislavským Slovanom a trnavským Spartakom tu na Národnom štadióne. A zápas spoločne so mnou budú hodnotiť moji dnešní hostia, ktorých vítam v štúdiu. Futbalový expert Peter Čvirík a rovnako obchodný riaditeľ Slovnaftu Luboš Dinka. Páni, dobrý deň. Dobrý deň. Príjemný podvečer. Tak čaká nás veľké finále, najslavnejšie derby. Peťo, čo ty ako bývalý hráč Trnavy očakávaš od tohto stretnutia? Ja môžem povedať, že tak ako je dnes sviatok Deň matiek, tak pre športovca, hlavne pre futbal, je to určite veľký sviatok, nakoľko nič iné sme si nemohli ani želať ako finále tradičných týchto súperov, ako je Slovan Bratislava a Spartak Trnava. Luboš, ako vy v Slovnafte vnímate, že do finále sa dostali dva najtradičnejšie kluby, asi lepšie vyvrcholenie z vášho pohľadu nastať ani nemohlo? Tak je to už tradícia, Slovan s Trnavou hrávali veľa pohárov a finále pohárov, takže my sme spokojní a čakáme, že to bude vzrušujúca hra, budeme sa baviť. No a čo nás čaká po usporiadateľskej stránke, už porozpráva hovorkyňa Slovenského futbalového zväzu Monika Jurigová. Starosta mestskej časti Bratislava Nové mesto Rudolf Kusí dal finále Slovnaft Cupu zelenú. Stretnutie medzi Slovanom Bratislava a Spartakom Trnava sa odohrá podľa plánu 8. mája o 17:30 na Národnom futbalovom štadióne za prítomnosti divákov. Od prizvaných zástupcov však Rudolf Kusí žiada splnenie niekoľkých podmienok, ktoré majú viesť k tomu, aby sa zápas odohral v športovej atmosfére a bez násilia. Vyzýva všetky zainteresované strany, aby dokázali, že zápas dvoch odvekých rivalov bude naozaj iba o futbale, aby sa už na štadión nebali prísť fandiť aj slušní diváci. Kapacita štadióna bude znížená z 22,5 tisíca na 16 tisíc. Rozdelený bude na 4 časti, fankluby budú za bránkami. Tribúna D je vyhradená pre fanúšikov Spartaka Trnava, tribúna C pre priaznivcov Slovana Bratislava. Pre širokú verejnosť sú určené tribúny A a B. Vstupenky sa budú predávať, ako už Slovenský futbalový zväz skôr deklaroval, na meno a priezvisko cez ticketingový systém. Pri vstupe ich bude usporiadateľská služba kontrolovať s dokladom totožnosti. Kontroly budú dvojstupňové. Do fanúšikovských sektorov C a D nebudú vpustení žiadni diváci s inou štátnou príslušnosťou, nakoľko budú pri vstupe vyhodnotení ako rizikoví. Predaj vstupeniek sa začne dnes o 15. hodine. Fanúšikovia Spartaka Trnava pricestujú do Bratislavy špeciálnym vlakom na stanicu Nové mesto, odkiaľ ich na štadión privezú vyhradené autobusy. Štadión sa otvorí 2 hodiny pred zápasom. Zvýšený bude aj počet členov usporiadateľskej služby a na zabezpečení poriadku sa budú podieľať aj zástupcovia SBS oboch klubov. Dohliadať na pokojný priebeh zápasu budú aj policajné zložky. Fanúšikov čakajú pred výkopom zaujímavé sprievodné akcie. Sami ste si mohli vypočuť tie najzákladnejšie opatrenia, ktoré Slovenský futbalový zväz pripravil pre toto veľkolepé finále. Pani, ako ste hodnotili tie posledné dni? Vieme, bol tam nejaký sport aj s policajným zväzom, či sa napokon bude hrať tu na tehelnom poli alebo na nejakom inom štadióne. Ako hodnotíte aj to, čo tu vidíme, ako zatiaľ organizátor zvláda toto podujatie? Tak môžem povedať, že ani pre futbalistov ako hráčov, ani pre trénerov nebolo podľa mňa správne, že sa to určovalo až 5 dní pred zápasom, alebo teda posledný týždeň, kde nevedeli ani jedna strana, či bude sa hrať v Trnave, či sa bude hrať na Slovane, alebo možno niekde inde. Ale zase musím povedať, je to s divákmi, to je základ, lebo neviem si predstaviť, že by finále bolo bez divákov, to absolútne tým pádom by nemusel byť ten slovenský pohár. Ale zase treba teraz povedať, že je to s divákmi, je to dobrá atmosféra, ako to počujeme, obidva tábory sú zaplnené, aj keď nie do kapacity 22 tisíc, ale len do tých 16 tisíc. A treba si vážiť aj to, že tí ľudia po tom covide začínajú chodiť, zvykať si na to, že tie zápasy sú atraktívne, sú pre nich, takže ja len budem rád, že medzi týmito dvoma súbojmi, ako aj fanúšikovskými, aj na ihrisku, to bude v rámci fair play. Luboš, ako si ty videl tie opatrenia v okolí štadióna, viacero uzatvorených ulic, nemal si problém dostať sa sem na štadión? Nie, myslím, že organizácia je veľmi dobre zvládnutá. Súhlasím s tým, že na poslednú chvíľu niečo organizovať je veľmi ťažké, ale vidíme kulisu na štadióne, videli sme tu veľa zložiek, ktorí nás budú chrániť, takže myslím, že zápas prebehne veľmi v kľudnej atmosfére a pobavíme sa. No a to, ako pozývali jednotliví kapitáni na dnešné finále, si už pozrite v dokrutke. Ahojte, fanúšikovia Spartaka Trnava. Dnes nás čaká finále pohára a derby proti našemu odvekému rivalovi Slovanu Bratislava.
My futbalisti vás vyzývame, aby ste nás prišli podporiť čo najväčšom počte, fandili slušne, férovo, bez nadávok, vulgarizmov a bitiek. Aby sa na štadión nebali prísť aj rodiny s deťmi. Trnava! Ahojte, zdravím všetkých fanúšikov futbalu, spoločne vás pozývame na finálový zápas pohára proti Trnave. Verím, že zápas bude bez vulgarizmov a bez násilia a že spolu ukážeme, že máme najlepších fanúšikov na Slovensku. Spolu sme! No a v grafike sa pozrime na to, ako sa do tohto veľkolepého finále prebojovala Trnava. Tá postupne si v prvom kole poradila s jednotou Malinec, následne prešla cez ďalšie celky z nižších líg, postupne s Kováčovou, so Sláviou TU Košice, vyhrala ťažký zápas v Ružomberku, kde zvíťazila, Trnava. Najskôr prešla cez Belušu, potom Patu. Ťažký zápas mala v Podbrezovej, kde zvíťazila 3-2 po penaltovom rozstrele, ktorý sa rozhodol až v 8. sérii. Ďalej víťazstvo v Košiciach 2-1. Ďalšie na pôde supera v Žiline po penaltovom rozstrele, ktorý Spartak zvládol 4-1 a vyhral teda 1-0. No a v semifinále celkové skóre 7-0 proti Senici. Tak páni, ako ste videli ten priechod Trnavy sem do finále? Najskôr Peťo. Tak musím povedať, že nemali to ako jednoduché. Určite mali asi ťažší žreb ako Slovan Bratislava. Treba tam spomenúť hlavne ten veľmi ťažký zápas v Podbrezovej, kde na tie penalty postúpili 2-3. Ale ukázali, že majú silný káder, majú dostatok hráčov a vedia využiť momentálne tú situáciu, že vedia v daných tých ťažkých zápasoch to strhnúť na svoju stranu. Luboš, vieme, že v prvých kolách Slovnaft Cupu práve Slovnaft prišiel s tou novinkou, že sa stretávajú aj Fortuna ligisti proti tímom zo štvrtých líg, alebo prípadne aj piatých. Ako vy vnímate túto konfrontáciu medzi Fortuna ligistami a tímami z nižších líg? Ja si myslím, že aj tie zápasy medzi extraligistami a ostatnými týmami sú celkom vyrovnané. Videli sme postup Trnavy, videli sme postup Slovana a iných mústiev, ktoré potrápili práve týmy z nižšej ligy. Dneska tu kľudne mohla byť Podbrezová alebo Žilina podľa tej cesty, ktoré mala Trnava. Takže keď začínal pred 8, respektíve pred 8-10 rokmi, keď Slovnaft Cup sa hrával, bolo tam okolo 50-60 mústiev, dneska je tam 200, myslím, že 226 týmov. Čiže tá konfrontácia je potrebná a aspoň vidia tie týmy, ktoré sú nižšie, na akej úrovni sa nachádza vlastne tým v Extralige. Pozeráme sa na highlight zo semifinálového stretnutia medzi Trnavou a Senicou. Padlo tam 7 gólov, ale vedeli sme o tých problémoch, ktoré trápili Senicu. Peťo, myslíš si, že mala Senica vôbec šancu konkurovať takto silnej Trnave? Tak na to, že majú také problémy, aké majú, že skončilo aj pred tým zápasom, skončilo veľa hráčov senického kádra. A treba povedať, je to údel, není to už v podstate prvýkrát, čo majú takýto problém. A hrať na úkor jedného, že áno, dostali šancu dorastenci, ukázali sa v takom štýle, že áno, vedia nastúpiť aj už za A tým, ale momentálne to ešte nestačí na to, aby konkurovali takému týmu, ako je Spartak Trnava. Trnava mala ľahšie semifinále ako Slovan, no v lige stále musí bojovať o druhé miesto. V tomto smere na koho strane vidíš ty výhodu? Či Trnava, ktorá mohla byť potom semifinále viac oddychnutejšia ako Slovan, ktorý mal náročný dvojzápas s Trenčínom, alebo to, že stále Spartak musí bojovať o to druhé miesto? Tak, jak už aj hovoril Mišo Gašparík, pre nich je momentálne dnešný zápas najväčší, aké by finále Ligy majstrov. Oni potrebujú nie teraz to druhé miesto, ale sústredia sa na to, aby vyhrali pohár a mali tú miestenku istú. Takže pre nich jednoznačne tento zápas bude topka z celej tej sezóny. Teraz sa v grafike pozrime na to, ako postupoval do finále Slovan. Postupne teda prešiel cez jednotu Malinec, Kováčovú, Sláviu, TU Košice, vyhral v Ružomberku 2-0, doma so Zlatými Moravcami 2-0, no a v semifinále s Trenčínom najskôr bezgólová remíza na pôde AS a potom domáce víťazstvo 2-1. Páni, najmä tá odveta tu na tehelnom poli, víťazstvo Slovana 2-1 po dvoch diametrálne odlišných polčasoch. Peťo, ako si videl ten zápas? No musím povedať, že tak ako Trnava mala dva ťažké zápasy a teraz Slovan, hlavne tento posledný zápas semifinálový s Trenčínom, tak ako aj kolega spomínal, kľudne tam ako mohla byť Podbrezová, teraz tu kľudne mohol byť aj Trenčín druhým súperom pre Trnavu
a zase treba vyzdvihnúť mladý káder Trenčína, ktorý hlavne doma 0-0, výborný zápas, fakt musel sa páčiť ľuďom. A odvetný zápas, že sa nezlakli a bojovali do poslednej chvíle a ten zápas bol dokonca vyrovnaný, aj keď Slovan ten jeden gól vyhral a zaslúžene teda išiel do finále, ale treba povedať, že Trenčín bol dosť nepríjemný súper. Luboš, v tom prvom semifinále na pôde AS možno trošku komické vylúčenie na konci stretnutia Barsegiana, ktorý chytil supera do citlivých miest. Ako si videl tento moment? Ono, futbal je hra, takže môže sa stať čokoľvek. Mne sa to ťažko posudzuje od televíznej obrazovky, rozhodca to videla asi správne alebo lepšie. A ako som povedal, tak ako tu v prípade Trnavy mohla byť Žilina dneska, v prípade Slovana tu mohol byť Trenčín. Všetko je otvorené. Zhodneme sa na tom, že zo všetkých tých štyroch semifinálových zápolení bolo najzaujímavejšie práve to odvetné medzi Trenčínom a Slovanom? Jak som to už spomínal pred chvíľou, určite obidva zápasy vyrovnané, Trenčín bojoval do poslednej chvíle, ale Slovan, ten nabitý káder, ktorý má, využil tie skúsenosti a je priamo vo finále. Luboš, prekvapilo ťa, že Trenčín dokázal tu na Národnom štadióne tak v druhom polčase zatlačiť Slovan? Ťažko povedať, či ma to prekvapilo. Na druhej strane Trenčín bol, mal určite obrovskú motiváciu tu zahrať veľký zápas so Slovanom, takže chalani sa hecli, skoro im to vyšlo. Čo viac dodať? Teraz bližšie prejdeme k Spartaku Trnava. Práve Trnavčania sú jediným tímom, ktorý z posledných 5 ročníkov dokázal ukoristiť trofej pre víťaza Slovnaft Cupu mimo Belasích. Podarilo sa im to v tom pamätnom finále proti MŠK Žilina, keď po polčase vyhrávali 3-0. Dokonca ešte aj v 49. minúte platilo toto skóre, no Šošoni výborným finišom vyrovnali na 3-3. No v penaltovom rozstrele už mala viac šťastia Trnava a zvíťazila v ňom 4-1. Peťo, aj z tvojho pohľadu je toto najpamätnejšie finále možno v ére samostatnosti? Tak hlavne čo sa týka tých počtov gólov, ktoré padli v tom semifinále, teda v tom finále v Nitre. Ale treba povedať, boli to rozdielne 2 polčasy. Prvý polčas vynikajúci pre Trnavu a druhý polčas za znamení Žiliny. A pre divákov, čo môže byť lepšie, ako toľko gólov padá v tom zápase, 6 gólov, plus predĺženie, ešte aj pokutové kopy, kde tam to na tú svoju stranu dala Trnava. Takže aj pre divákov, aj pre tých hráčov určite zaujímavý, veľmi dobrý zápas. Luboš, toto finále pripomenulo ti trošku to slávne z Ligy majstrov v Istanbule medzi Liverpoolom a AC Milano. Tam vtedy tým, ale ktorý doťahoval, napokon vyhral penaltový rozstrel Liverpool. Žilinčania toľko šťastia nemali, ako si ty videl toto stretnutie. Ťažko povedať, či mi to pripomenulo, boli to dve rozdielne finále, ale určite ten zápas bol vzrušujúci, mal všetko, čo mal mať, mal góly, mal dramaturgiu, do poslednej chvíle všetko bolo otvorené. Skvelý zápas. Trnavčania ale prekvapili aj pred samotným finále na tehelnom poli, a to dokonca aj vlastného kapitána Martina Škrtela. Viac si už pozrite v dokrutke. Áno. Nastúpime v nových dresoch a čo môžem povedať, nadviažem na Martina, že ten čas tak letí, že ešte som sa k tomu nedostal, ale v podstate nastúpim aj s novým kapitánom a preto je tu Martin. Ja som sa bavil so zástupcami, ktorí sú Trnavčania, lebo máme pravidlo, že má byť kapitán Trnavčan, ale v tomto zápase bude v zlatých dresoch kapitán Škrtel. Prečo? Myslím si, že Martin má najviac skúseností, takže je to pre nás veľký zápas, preto sme sa rozhodli pre neho. A druhá stránka je, že je to určité gesto, pretože po tej peknej kariére si vybral Trnavu, takže kvôli tomu. Michal Gašparík prekvapil svojho najskúsenejšieho hráča, bývalého reprezentačného kapitána Martina Škrtela, a tesne pred finále na predzápasovej tlačovej konferencii mu zveril kapitánske cečko. Peťo, ako vnímaš túto zmenu a čo môže spôsobiť v kabíne? Tak hlavne pre Škrtela to určite je také povzbudenie, ale nerobí z toho nejakú vedu, že je kapitán, lebo aj bez tej pásky na tej ruke, určite aj v kabíne, aj na tom ihrisku, je ten pravý vodca. Takže ja si myslím, že je to pre ňa taká podsta, že áno, akurát v tom finále tie mikrosúboje, ktoré určite budú s Vladom Vajsom mladším, takže je to taká zásluha za tie výkony, ktoré tu podáva za ten rok. Ale ako hovorím, on je vodca aj bez toho, že je kapitán, a vidieť to aj na tých zápasoch. A hlavne tú defenzívu majú výbornú, nedostávajú veľa gólov, a ja si myslím, že uvidíme po zápase, čo povie, či to prinieslo aj šťastie. Luboš, ako ty vnímaš personu Martina Škrtela a jeho návrat do slovenskej najvyššej súťaže? Určite oživil slovenskú najvyššiu súťaž, však Martin Škrtel je veľká osoba slovenského futbalu.
A môžem to vnímať len pozitívne. Som rád, že sa vrátil na Slovensko naspäť, že nesie do Číny alebo niekde inde. A čiže ja to vítam a určite si zaslúži aj to, čo sa dneska stalo. Keď prejdeme bližšie k Belasím, tak tí nedávno získali už 12. samostatný titul, svoj štvrtý za sebou. No a čo sa týka Slovnaft Cupu, už som to spomínal, z posledných 5 ročníkov vyhrali 4, no a ten jediný, ktorý nevyhrali, nemohli v ňom naplno sa zúčastniť tých záverečných bojov, pretože po administratívnej chybe na ich strane ohľadom hráča Ľubičiča boli napokon kontumačne zo súťaže vylúčení. Je aj pre vás na základe tých posledných ročníkov dnes pred finále Slovan väčším favoritom na základe skúseností? Nechcel by som povedať, že teraz Slovan je favoritom, lebo či je to derby, či je to teraz finále slovenského pohára, tu nemáte favorita. Tu proste sú to dva týmy, ktoré sú veľkí rivali, nielen na ihrisku, ale aj tie fanúšikovské tábory, takže nechcel by som teraz hovoriť, že či Trnava alebo Slovan je favorit, ale je to podľa mňa finále, ako má byť, a vyhrá ten, ktorý dá o ten gól viac, a uvidíme, či to bude Trnava, ktorá strašne chce vyhrať ten pohár, alebo to bude Slovan, ktorý môže mať double, takže sám som na to zvedavý. Luboš, ako ty vnímaš dnešné šance jednotlivých tímov? Podľa mňa dnešný zápas nemá favorita jasného, všetko je otvorené, je to finále, všetci majú rovnakú štartovaciu čiaru, Trnava má obrovskú motiváciu v dnešnom zápase, Slovan takisto, verím, že bude chcieť vyhrať pohár, pre mňa je všetko otvorené. No a to, či aj jednotliví tréneri videli pred týmto stretnutím nejakého favorita, z akou taktikou nastupujú do dnešného zápasu, vám povedia už oni sami. Čaká vás veľké finále, akou hrou by sa chcel Slovan v ňom prezentovať? Určite dobrou hrou, hráme finálový zápas a chceme vyhrať pohár, takže my sme kombinačnejšie mužstvo, Trnava je bojovnejšie, tak uvidíme, ktorý štýl sa presadí. Niekoľko dní pred finále sa nevedelo, kde sa bude hrať, ako ste sa vysporiadávali s týmto. Prosím vás, čo sú to za otázky, toto predfinále pohára? Sa ma pýtajte na futbal, čo sa pýtate, kde sa bude, že tu sa hrá. V tejto sezóne rozhodovali jednotlivé stretnutia, vždy jeden gól. Bude to aj dnes iba tesné stretnutie o jednom gole, alebo vidíte nejakú prestrelku? Ja neviem, ja nesom jasný, ja som tréner, uvidíme, čo nám prinesie priebeh zápasu a určite to bude bojovný zápas v dobrej atmosfére a verím, že všetko skončí dobre, fair play a nech vyhrá lepší. V tejto dobe sa často tie zdravotné podmienky jednotlivých hráčov menia aj na základe pandémie. Aká je tá zdravotná situácia v týme tesne pred finále? Myslím vás, pandémia je už dávno preč a všetci hráči sú zdraví. Ďakujeme za rozhovor. Čaká vás veľké derby vo finále. Akou hrou sa bude chcieť Trnava prezentovať tu na tehelnom poli? Tak ja verím, že budeme sa prezentovať tak, aby sme boli úspešní. My potrebujeme hrať na výsledok, je to na jeden zápas, je to finále a potrebujeme byť odvážni, potrebujeme byť dobrý v defenzíve, ale aj kvalitný v ofenzíve, pretože Slovanu sme ešte nedali gól. A o to sa budeme snažiť, pretože dneska, keď chceme uspieť, tak si myslím, že potrebujeme dať gól. Aké ťažké bolo pripraviť tým, vieme, že dlho sa nevedelo, kde sa bude hrať v finále, zohralo to nejakú úlohu? Ja si myslím, že nebolo to toto nejaké rozhodujúce ani ťažké, proste všetci sa na to tešili. Je to vrchol sezóny pre nás a na ten Slovan, aj keď má trošku výhodu tu domáce prostredie, ale veríme si, že sme schopní ten pohár si dneska zobrať. V tejto sezóne ste Slovanu ešte nedali gól, tak aký recept ste predpísali svojim zverencom, aby ho konečne dali? Tak trošku sme tomu prispôsobili aj zostavu, takže ja verím, že to bude vidieť. Systémovo to vyzerá o niečo inak a ja verím, že sme sa aj trafili do zostavy, aj do toho systému a budeme úspešní aj v koncovke. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Na tlačovej konferencii hovoril Vladimír Weiss o tom, že Slovan je technickejší, naopak Trnava je bojovnejšia. No predzápasové rozhovory asi naznačili, že Vladimír Weiss je nabudený na toto stretnutie a vydá aj na lavičke všetko zo seba. Ja môžem povedať, že pre mňa je to tiež také zaujímavé dneska tu byť, pretože aj tréner Weiss ma trénoval, Petržalke, Mišo Gašpari, ktorý je tréner Trnavy, je môj bývalý spoluhráč. A presne tie vyjadrenia, samozrejme, chcú double. A pán Weiss, ako ho poznám, vie vyburcovať mužstvo, vie postaviť mužstvo. Majú široký káder, aj tých zahraničných hráčov. A samozrejme, tú ofenzívu majú možno lepšiu ako tá Trnava. Ale zase, ak poznám Miša Gašparika,
výborná defenzíva so škrťom zadu a hlavne určite budú chcieť dať o ten jeden gól viac a konečne poraziť ten Slovan. Prvý polčas sa blíži, záverečná otázka, Luboš, čo od neho očakávaš? Počujeme, že atmosféra je fantastická. Pre mňa to bude fantastický zápas, kulisa je super, hráči sú nabudení z jednej, z druhej strany. Ja verím, že sa zápas dohrá, či už kvôli počasiu, alebo kvôli tomu, čo sa stalo minulý rok. A všetko bude v poriadku a užijeme si to. Tak páni, ja vám veľmi pekne ďakujem za vaše postrehy pred prvým polčasom. No a my sa vrátime späť po krátkej reklame. Číslo 53. finále Slovna v Kapusa na Národnom futbalovom štadióne, alebo ako ho poznáte aj na Tehelnom poli, začne už o niekoľko minút. Ja vás vítam pri jeho sledovaní, pri naozaj veľmi slušnej atmosfére, o ktorú veríme sa dnes postarajú fanúšikovia Spartaka Trnava, aj fanúšikovia domáceho Slovanu Bratislava. No a tá slušnosť, to je niečo, na čo odkazovali oba týmy a na čo ste mohli byť odkázaní aj počas nášho štúdia, ktoré dnes viedol Peter Klimašovský, o ktorom ste mohli vidieť to, na čo sa odvolávali aj tie možno najväčšie hviezdy a legendy oboch týmov, či už Vladimír Weiss alebo Martin Škrtel. Ich jasné odkazy na to, aby sa neopakovalo to, čo sme boli svedkami v rámci najvyššej súťaže počas jeseného stretnutia. Dnes je to za podstatne prísnejších podmienok všetko vedené Slovenským futbalovým zväzom. No a verme, že dnešný zápas nám ponúkne kvalitných a dúfajme, že aj poriadne gólových 90 minút. V rámci nášho futbalového vysielania na Eurošporte počas tohto víkendu je, čo sa gólov týka, tá latka nastavená naozaj veľmi, veľmi vysoko. No a pevne verím, že dnešný zápas túto latku nepodlezie, ale naopak, že hráči obok tímov dnes podajú maximum a predvedú čo najlepšie výkony. Zatiaľ iba Šaponíč a Čavrič sú úspešnými strelcami derby zápasov tejto sezóny. Dvakrát sa v posledných dvoch zápasoch zrodilo víťazstvo Slovana Bratislava 1-0. Práve títo muži boli hrdinami svojich tímov. Šaponíč rozhodoval v závere zápasu. Čavrič rozhodol o víťazstve v derby dueli počas posledného hraného kola najvyššej slovenskej futbalovej súťaže. Zápas, ktorý bol no doslova rozhodnutý po prakticky 17 sekundách. Dnes verme, že to bude naozaj plná dávka 90 minút. Kto vie, možno aj nejakého toho ďalšieho extra času, možno penaltového rozstrelu vo finálových dueloch Slovnaftka, aby to naozaj nebolo poprvýkrát. No a samozrejme, nebolo by to poprvýkrát v rámci slovenského pohára v tejto sezóne aj pre tieto týmy, teda najmä pre Trnavu. Už sme hovorili o jej počínaní si proti Podbrezovej, ale dnes je vo finále, dnes sa môžu Billy Andeli tešiť na domácich belasích za, ako som hovoril, dúfajme, čo najlepšie atmosféry. No a budem sa na nich tešiť ja spoločne aj s Petrom Čvirikom, ktorého ste mali možnosť sledovať ako náš hosťa v štúdiu, no a nechýba ani dnes na komentátorskom stanovišti vedľa mňa. Vítam ťa a ja, ahoj. Tak pekný, ešte raz. Pekný podvečer.
Pekný podvečer aj tebe. Pomaličky sledujeme aj aktérov dnešného stretnutia, ktorí už budú pripravení nastúpiť na hraciu plochu. Ja verím, že si drvivá väčšina fanúšikov nenechala ujsť aj naše predzápasové štúdio, ale možno pre tých, ktorí to nestihli, tak možno ešte raz otázka pre teba. Čo ty očakávaš od dnešného zápasu? Ako som hovoril, ako spomínal aj Michal Gašparik, najmä zo strany Trnavy to v tomto ročníku bolo v kóloch veľmi chudobné. Tak či to dnes dokážu Trnavčania zmeniť? Tak hlavne pre všetkých fanúšikov a športových fanúšikov aj oboch táborov na tom celom Slovensku určite vynikajúci zápas a ani nie iný zápas ja neviem predstaviť, že by bol finálový. Takže uvidíme, či Trnava dokáže teraz dať o ten gól viac, lebo tá bilancia, ak si hovoril, je taká, že Slovan vždy bol o ten gól lepší, ale zase treba povedať, defenzíva dobrá Trnavy, ofenzíva Slovana, takže sám som zvedavý, ako ten zápas skončí. Ja som mal možnosť a to šťastie komentovať stretnutia Slovana v kapu oboch tímov pri predošlých fázach. Videli sme naozaj pomerne dominantné výkony oboch celkov. Samozrejme najmä spojitosti Trnavy, ktorá mala svoju cestu do finále, čo si jednoduchšiu minimálne v ponímaní tom, že sa stretla pred bránami finále so Senicou. Bratislavský Slovan, to už bolo spomínané v štúdiu, na ten čakal odhodlaný Trenčín, ktorý poriadne vytrápil Belasich, ale títo zvládli a dnes ich tu máme vo finálovom zápase. Prečo sa odkazujem práve na tieto merania síl? To je aj v spojitosti s viacerými hráčmi, ktorí sa dokázali vrátiť posledných týždňoch do zostavu svojich tímov. Slovanisti sa dnes môžu oprieť o Vladimíra Weissa, ale v základnej zostave dnes nie je nedávny navratilec David Holman. Ako možno ty vnímaš tieto zmeny v ofenzívnom rozostavení slovanistov? Tak hlavne treba povedať, že David Holman stále ešte není v tej optimálnej forme, ako bol potom zranený, lebo treba povedať, že mal ťažké zranenie, ale postupne sa dostáva a je to top hráč, čo som už viackrát hovoril, že je to Slovan môže byť teda rád, že má takéhoto hráča. A uvidíme, ale zase treba povedať, tie zostavy, či už na jednej alebo na druhej strane, sú asi to najlepšie, čo momentálne tie kádre majú. A už len tie zostavy nám ukazujú, že to bude asi veľmi, veľmi dobrý zápas, hodný finále. Na zostavy sa samozrejme pozrieme po nástupe oboch tímov a ešte po slovenskej hymne, ktorá bude nasledovať. Aby som opäť ešte čo to naznačil, tak sa môžeme pozrieť aj na stranu Spartaka, kde tá zostava možno vyzerá trošičku defenzívnejšie, kde v zostave, ak si vezmeme aj na čo sú zvyknutí tí hráči, máme v strede poľa v podstate štyroch stredopoliarov a najmä na pravej strane to môže byť prekvapením Roman Procházka, tam už čo to odohral. Martin Bukata podľa rozostavenia sa zdá, že bude hrať vyššie, tak možno na to ešte čo hovoríš ty? Tak Mišo Gašparík určite pripravil inú taktiku, ako možno doteraz v tých zájomných zápasoch. A treba povedať, že tá defenzíva v Trnave je na veľmi vysokej úrovni a zas vedia, že ten Slovan je v ofenzíve silný, tak určite postavili tú zostavu tak, ako postavili. Ale zas treba presne, ak si hovorila aj Procházka, aj Bukata, od tých krajov vedia zaútočiť, vedia dať tie centre, takže ja si myslím, že to bude teraz naozaj dobrý zápas dobrej defenzívy a dobrej ofenzívy. Pod vedením hlavného arbitra dnešného stretnutia Petra Zembu už prichádzajú aktéri tohto zápasu. Hlavná trojica rozhodcov a aj ostatných 22 hráčov, ktorí dnes nastúpia v oboch prípadoch aj v špeciálnych dresoch. O tom si určite v nasledujúcich sekundách povieme viac. Už aj z tohto pohľadu môžete vytipovať za krásneho chorea aj domácich fanúšikov, aj tých hosťujúcich. Môžete vytipovať, akých zostavách dnes budú nastupovať oba týmy, ale ako som hovoril, mala by zaznieť slovenská hymna, ale ešte predtým odovzdávanie ceny zlatých treniek jedného z hlavných partnerov tejto súťaže. No a tento ceremoniál bude nasledovať už o niekoľko sekúnd po hlasovaniach viac ako 6000 fanúšikov. Sa stali víťazmi a tými fanúšikmi najlepšie ocenenými hráčmi Martin Škrtel za jeho 8 finálový výkon proti FC Košice a úvodný gól v drese Spartaka Trnava. No a spolu s ním by za svoj výkon vo štvrtfinále za meranie síl proti MŠK Žilina mal svoje ocenenie získať aj brankár Dominik Takáč. No a taktiež sa bude udeľovať aj ocenenie za semifinále. A toto ocenenie si preberie Alex Ivan. Takže trio Spartakovcov, ktorí si preberú svoje zlaté trenky, naozaj výnimočné ocenenie. Blahoželáme im k výborným výkonom.
Naozaj prvé takéto ocenenie získava dlhoročná ikona a opora aj slovenskej reprezentácie a jedna z ikon vôbec slovenského futbalu posledný rokov Martin Škrtel. Dominik Takáč za jeho naozaj fantastické výkony dlhodobé a najmä samozrejme aj vo štvrtfinálovom zápase proti Žiline. No a Alex Ivan, ten najmä v prvom polčase exceloval v meraní síl proti Senici. To všetko sme si už povedali aj počas nášho štúdia a o tom si ešte viac povieme aj po slovenskej hymne. Po slovenskej hymne ocenení tých najlepších futbalistov predošlých kôl Slovnaft Cupu sa môžeme pomaličky pozrieť na zostavy, v ktorých budú štartovať oba týmy. Najprv tá osťujúca jedenástka Spartaka Trnava, ako ju dnes pripravil Michal Gašparík. Bráne so 71, Dominik Takáč, pred ním obrana 29 Mikovič, 3 Tuma, 37 Škrtel ako kapitán týmu a 19 Čurma. V strede pola 15 Procházka, 88 Savidix a 8 Grič. Pred nimi 28 Bukata, to je tá štvorica typických stredových záložníkov, ktorí sa ale takto dnes rozdelili, aj preto ten náznak možno trošku defenzívneho ponímania. S 25-kou na podrote ešte Jusuf Pamidele, no a predtým so 7-čkou Milan Ristovský. Títo hráči sa dnes budú chcieť uprieť aj o tých troch ocenených najlepších hráčov predošlých fáz Slovnaft Cupu po výnimočných zlatých dresoch, ktorí dnes Pili a Andeli nastupujú proti týmto domácim futbalistom ŠK Slovan Bratislava. Pri pohľade Petra Ziembu, Tomáša Borela a Erika Weissa ako rozhodcov dnešného duelu sa odohrá aj žreb kapitánov oboch tímov. Vladimír Weiss, ktorého som taktiež spomínal, dnes taktiež nesie kapitánsku pásku, sa už postavil proti Martinovi Škrtelovi. Dvaja hráči, ktorí majú určite vzájomné minimálne z reprezentačných skúseností veľmi blízko. No a spoločne aj so Ziembom, Morelom a Weissom ako hlavnými arbitrami budú na dnešný zápas dohľadať ešte ako videorozhodca Michal Očenáš a jeho asistent Branislav Hansko. Štvrtým rozhodcom je Erik Jemzický. Tí budú mať na starosti dnes aj hráčov Slovana Bratislava, ktorí dnes nastupujú v bráne s jednotkou Adrian Chovan. Pred ním obrana 81 Temárko, 4 Kašia, 14 Abena, 18 Hrnčár. V záložnej formácii na defenzívnych postoch 16 Mustafič, ktorý je možno v základnej zostave menším prekvapením, a 20 Džaba Kankava. Na podrote z ľavej strany 77 Čavrič, 10 Rabiu a 7 kapitán Vladimír Weiss. No a vpredu s 9 Ivan Šaponič, jeden z dvoch strelcov Slovana tejto sezóne do siete Trnavy. Ako som hovoril, o jediné dva góly vo vzájomných meraniach síl týchto dvoch tímov sa postaral práve Šaponič. A v minulom kole a počas minulého víkendu najvyššej slovenskej súťaže Alexander Čavrič už po 17 sekundách. Či budeme svedkami takéhoto bleskového štartu aj v dnešnom zápase? Alebo to bude finálový duel, ktorý bude napínavý až do posledných minút? Či to bude takto kolovo vyrovnané? Alebo to bude divoká prestrelka, ktorú si mohli vo viacerých našich priamych prenosoch futbalových fanúšikovia na obrazovkách Eurosportu užívať počas celého víkendu? To sa nechajme prekvapiť. Na to nám odpovie nasledujúcich 90 minút, ktoré sa hvizdom Petra Zbiembu práve začnú. Je to tu 53. finále, Slovnaft Cupu sa začína. Peter Zemba o svojím hvizdom otvoril, o rozohrávku zápasu sa starajú domáci futbalisti ŠK Slovan Bratislava. Ja vás ešte raz srdečne vítam pri sledovaní tohto zápasu. Ešte raz pripomínam, že môjim dnešným kolegom a spolukomentátorom je Peter Čvinik. No a pevne verím, že si tento zápas spoločne všetci
naživo naplno užijeme. Zároveň pripomínam, keď už toľkokrát spomínam tú kulisu na národofutbolovom štadióne, že tá bola dnes znížená na kapacitu 16 000 divákov. Necháme sa samozrejme prekvapiť po tej zhruba 70. či 80. minúte, či tých 16 000 lístkov aj bolo predaných. Tak na pohľad na očko to vyzerá, že asi nie, ale predsa len tá návšteva vyzerá byť veľmi pekná, veľmi slušná, najmä v porovnaní s poslednými týždňami. A je vidieť, že viacero fanúšikov si už po tých naozaj utrápených koronou poznačených dvoch rokoch našlo konečne cestu späť na tribúny. Tak treba povedať, že tiež ten duel sa do poslednej chvíle nevedelo, kde sa bude hrať, ale aj na úkor toho treba povedať, že aj tá kulisa, keď je tu možno 10-12 000, treba povedať, že je výborná, či už zo sektora domácich Slovana alebo zo sektora hostí Trnavy. Určite to bude vybičované až aj na ihrisku, aj v sektoroch a dúfam, že budeme vidieť hlavne dobrý zápas. Martin Škrtel zastavuje okamžitú a rýchlu snahu presunúť sa zo strany domácich pre 16 Spartaka. Čavrič. Škrtel odkopáva po druhýkrát. Samozrejme v rámci istého marketingového, mediálneho prístupu aj hlásateľského prístupu, ktorý sme mali možnosť počuť pred úvodným výkopom tohto stretnutia, je tu istá aká taká snaha o neutralitu z oboch strán, o to, že naozaj v tomto dueli by sa mali svojím spôsobom trošku cítiť aj ako doma aj futbalisti Spartaka Trnava, ale predsa len dovolím si menovať futbalistov Slovana Bratislava ako tých domácich. Tí majú predsa len očosi viac fanúšikov dnes na domácom štadióne. No a tí sa teraz aj musia brániť. Weiss sa naťahoval za Jakubom Kričom. To treba povedať, že áno, je to z jedného pohľadu, je to, že sa hrá na národnom štadióne, na štadióne, že ten Slovan je tu doma, hráva tu tie ligové zápasy, ale zase treba vidieť, že aj sektor hostí je dostatočne plný, takže a hlavne tými hlasivkami určite budú hnať aj tú Trnavu. A podľa mňa je to teraz také, že možno aj vyrovnané a tá Trnava si tiež bude myslieť, že hrá ako keby doma. Ale chcem povedať, že aspoň teraz bolo vidieť, že sa nezopakoval ten začiatok ako v tom ligovom zápase, že padol gól hneď na začiatku v 18. sekunde. Ale ja si len želám, aby tie sektory ostali tak, ako sú, aby sa ten futbal hral hlavne pre tých divákov a hlavne nie na ihrisku. Verme, že o to dnes bude postarané, zatiaľ vyzerá byť všetko v poriadku, pripravené na maximálny futbalový zážitok. O ten najlepší v podobe gólovej príležitosti sa budú snažiť postarať hostujúci futbalisti. Prudký nákop a bližšiu žrť. Zaujímavý signál, ktorý rozohrával Roman Procházka a práve sám faulovaný Jakub Krič sa snažil loptu, kto vie, či zakončiť, kto vie, či len nepresne predĺžiť na zadnú žrť. No, dobrá situácia. Myslím si, že ani Slovan nebol pripravený na to, že by to išlo hneď na prvú žreď a že to takto skončí. Nemali to pokryté, ale ja si myslím, že na prezápas je to dobré, že není to až také opatrné, jak som si možno predstavoval, ale budú chcieť určite tie obidve mužstva strhnúť tým prvým gólom to víťazstvo na svoju stranu. Videli sme Michala Gašparika, ktorý pred zápasom spomínal, že chce, aby jeho tým bol ofenzívne úspešný. Počas celej tejto sezóny Spartak svojmu súperovi nedal gól. Samozrejme ešte raz na jeseň to bolo aj ovplyvnené tým, že sa neodohral celý zápas. Už viac ako rok čakajú Bieli Andeli na gólový zásah proti Slovanu. V minulom roku, 2. mája, v zápase 7. kola nadstavby sa im podarilo naposledy trikrát skórovať do siete na Belasich. Boli to dvakrát Ristovský a raz Jusuf Bamidele, ktorý rozhodli o domácom víťazstve 3-0. Odtedy som hovoril, že sa našli už len dvaja úspešní góloví zakončovateľe. A to na, samozrejme, strane práve Eška Slovan Bratislava. Tak treba povedať, že Spartak Trnava má výbornú defenzívu. Je tam vodca Škrťo, ktorý to riadne riadi, či už na ihrisku alebo aj v kabíne. A celá tá defenzíva je na vysokej úrovni, bránia v podstate všetci. A zase treba povedať, že Slovan vynikajúci v ofenzíve, má tam viacej hráčov, ktorí vedia s tou loptou, vedia urobiť tie akcie, Rýpe, Čavrič momentálne, Vladovaj z Mladý, takže je to pre futbal je to výborné, najlepšia ofenzíva, najlepšia defenzíva. Hančar sa udomácnil na pravej strane defenzívy, posledný rok ospoň ofenzívnejší futbalista, teraz chýba v rozohrávke hosti. Škrtel sa bude snažiť zastaviť Alexandra Čavriča. Toto bol ťažký súboj vo vnútri pokutového územia.
Domáci útočník si loptu predkopol očosi ďalej a dostal sa do veľmi až nebezpečnej konfrontácie s Martinom Škrtelom, ktorý ho takto svojím doslova pozadím, ale určite nie úmyselne razantne zastavil. Ešte raz opakujem, že Alexander Čavrič si v podstate sám loptu ďaleko predkopol, aj keď sa určite nebude domácim páčiť to, že sa nebude rozohrávať pokutový kop. Ale tu ešte raz razantné dostúpenie a využitie ponúknutého priestoru. Nešťastný aj pád, utretie hlavy, je to nepríjemné, hlavne v behu, keď je. Len dúfajme, že bude v poriadku. Rozhodne jednoduchá situácia aj na rozhodnutie. Predsa len Škrtel išiel do súboja vykrývaním priestoru o čosi ďalej od lopty. Ale ešte raz opakujem, aj Čavrica už naťahoval do sklozu. Už aj on to mal naozaj veľmi ťažké vôbec, ak lopte ešte dostať. Videli sme aj signalizáciu toho, že na mirisku budú v akcii nosidla a to je určite nepríjemný moment, aj keď Čavrič stojí na vlastných nohách, je vidieť, že to vôbec v tejto situácii nemá jednoduché. A pekné fair play gesto od Martina Škrtela, ktorý si určite veľmi dobre je vedomý toho, že toto nie je žiadne filmovanie, toto je zápas, ktorý ide o všetko a nikto nechce len tak zbytočne naťahovať čas a naznačovať nejaké tie problémy, ktoré by nemal. Tak hlavne to bolo súboj, bolo to bránenie, Škrťa to bolo bránenie si pozície lopty do autu a nešťastný pád, udretie hlavou o zem a vidíme, že asi nebude pokračovať a bude nutné striedanie. Alexander Čavrič ostával za postranou čiarou a jednoznačne vidíme jedného z či už fyzioterapeutov alebo asistentov hostujúc domácej, pardon, lavičky a asistenta Vladimíra Vajsa, že bude nutné striedanie, ktoré už je pomaličky a je pripravované za postranou čiarou. Takže postupne sa bude chystať prvá zmena tohto stretnutia a ak vidíme správne na svetelnú tabuľu, tak na ihrisko by sa už mal chystať Tigran Barsegian, ktorý po vylúčení v Trenčíne nedohral prvý semifinálový duel, ale dnes už má možnosť štartovať v tomto zápase. A v tej záložnej formácii by to pre Slovan určite nemuselo byť práve oslabenie. Samozrejme, dôležité je, ako to možno takticky zmení hru domáceho celka. Určite mali to premyslené slovanisti s tým, že Čavrič je veľmi rýchly, keď dostane loptu aj do behu 1 na 1, hlavne v tej ofenzíve z toho krídla a v tej 16-ke je nebezpečný. Dúfajme, že ale bude zdravotne v poriadku a nebude to nič vážne. Ja len doplním, že Čavrič opúšťa ihrisko predsa len na nosidlách, takže naozaj to prianie toho čo najlepšieho zdravia je o to vážnejšie a dôležitejšie. Teraz ale Pavidele v pokutovom území. Trnavčania môžu využiť krátkodobú početnú výhodu. Gričov center, ktorý smeruje na Ristovského. Grič až teraz za hranicou pokutového územia. Procházka sa postarala o loptu, ktorá smerovala do pokutového územia. No opäť Grič. V tomto prípade nešťastným hrdinom momentu, keď fauluje Vernona Demarka. Avizované striedanie je tu. Alexander Čavrič veľmi nepríjemne, ale predsa končí v tomto zápase a my mu prajeme, čo sa zdravia týka samozrejme len to najlepšie. Na ihrisku ho nahradí s 11-kou nastupujúci Tigran Barsegian. Že po necelých 10 minútach tohto stretnutia prvá vynútená zmena. Prvé problémy pre ličku Vladimíra Vajsa. Pripomíname, že v riadnej hracej dobe môžu tréneri po prerušeniach striedať 5 hráčov. Samozrejme, striedanie v polčase sa medzi prerušenia netýka, nepočíta. A tejto petice hráčov sa netýka predĺženie v tom, budú mať možnosť tréneri poslať aj ešte 6. hráča na ihrisko. To boli informácie komunikované s Slovenským futbalovým zväzom. No a uvidíme, ako táto možnosť všetkých tých zmien ovplyvní dnešný duel. Slovanisti opäť pri lopte, práve prvý kontakt Barsegiana. Doplňa ho Hrnčar.
Vysoký center do pokutového územia. Príliš vysoký pre Šaponiča. Predu môže ísť Ristovský. Pretlačil sa cez napádajúceho Kašiu. Pamidele, hlási sa mu dvojica spoluhráčov. Na opačnej strane je tam Bukata, je tam aj Grič. Nakoniec Ristovský môže predĺžiť pred bránu. Adrián Kován s istotou zasahuje. Brankár, ktorý prišiel po solidnej sezóne v Zlatých Moravciach do Slovana. Naozaj viacerí experti čakali na to, ako si bude počínať počas tejto sezóny. Niekedy na ňo padalo aj množstvo kritiky. Inokedy práve po tej najvýraznejšej kritike a nepresvedčivých výkonoch dokázal ukázať, čo v sebe má a to maximum, ktoré dokáže predviesť. O to sa postaral aj v niektorých posledných stretnutiach. No a uvidíme, ako si bude počínať práve dnes tento gól. Tak je to mladý chalán, ktorý, treba povedať, prišiel z klubu, ktorý nehrával stále o titul a predsa je v mústve, kde na každý post sú minimálne dvaja, traja hráči, takisto aj veľmi dobrí brankári ďalší, ktorí čakajú na svoju možnosť, ale zase treba vyzdvihnúť aj trénera Vajsa, ktorý aj keď niektoré zákroky alebo niektoré zápasy mu nevyšli podľa predstav, tak vedel, dostal tú dôveru, podržal ho ten tréner a on mu to na úkor toho odovzdal v tých ďalších zápasoch. Ako som hovoril, sa o 53. finále slovenského pohára. Teraz 17 prípadoch bol úspešný Slovan ako najúspešnejší slovenský futbalový klub v tejto súťaži. No a Spartak má na konte 6 týchto trofejí, rovnako ako bratislavský Inter, od ktorého sa tak môže vzdialiť a môže sa osamostatniť na druhej priečke najúspešnejších tímov v tomto meridle. Teraz sa ale Spartakovci budú brániť. Vájs je pri lopte. Center na zadnú žrť, tlačil sa tam Kašia. Čar. Rabiu. Sedia na jeho možno trošku zúfalý pokus z veľkej vzdialenosti. Veľmi nepripravený teraz chýba v rozohrávke domáceho tímu. Dopredu už môžu treliť hostia. Mikovič. Marko sklepáva pre svojich spoluhráčov. Trnavčania budú môcť rozohrávať a zároveň si dať pozor na napadajúceho Šaponiča spoločne s Mustafičom. Mikovič krátko slede, púl druhýkrát pri lopte. Za týka dnešných súpisiek posledný pamätník v finále, ktoré sa odohralo v Michalovciach. Trnavčania deklasovali svojho súpera po výsledku 6-0. Bolo to finále, na ktoré sa dovtedy čakalo naozaj veľmi dlho, až 36 rokov, aby sa v finálovom dueli slovenského pohára odohralo to najväčšie slovenské futbalové derby. V 101 minútach stretnutia zatiaľ samozrejme nevyzerá na takúto divokú prestrelku. Nevyzerá, ale zase vidieť aj zo strany Trnavy, aj zo Slovana. Není to, nehovorím, že by to bolo nejaké tempo optimálne, také nejaké, že by vyčkávali. Ale vidieť aj zo strany Trnavy, že chcú hrať, chcú byť tí, ktorí chcú dať ten prvý gól. A aby sa to neopakovalo to, jak z tých ligových zápasov, že Slovan dal na začiatku gól a potom si to vedel perfektne ustrážiť. Takže tomu zápasu to môže len prospieť, že nebude sa nejak vyčkávať, brániť, ale že bude sa hrať to, aby čo najskôr padol ten gól, či už na jednej strane, alebo na druhej. V začiatku 15. minúty rozohrávajú futbalisti Trnavy na polovici Slovana. Najprv hádzoval Bukata, teraz to už prenecháva Gričovi. Ritum asi nenápadne nabieha z druhej vlny do pokutového územia. A lopta letela práve do pozícií, kde sa on ocitol spoločne s Suchom Bamidelem. Ale po ofenzívnom faule a hvizde Petra Ziembu hra prerušená. Rozhodca, ktorý dostal šancu pískať tu v úvodzovkách odvetu tejto sezóny. V závere základnej časti je práve on hlavným arbitrom bezgolovej remízy 0-0 v najvyššej súťaži. Rozhodca, ktorý aj v nadstavbovej časti skal
vystretnutia a to práve dueli či už Slovana alebo Trnavy. Zmúreným okom a možno aj trošku vtipu a kopí si ho Slovenský futbalový zväz už pripravoval na tento finálový duel, keď mu dával na starosti práve zápasy týchto dvoch tímov. Samozrejme aj výber rozhodcov bol pre tento duel veľmi úzko sledovaný a veľmi dôkladne. Pri pohľade Zimbu zakladajú svoju ďalšiu akciu domáci futbalisti Kankava. Hunčar. Persek Ján. Mustafič v dobrej pozícii v pokutovom území. Škoda teraz z pohľadu fanúšikov Slovana, že netušil, že za chrbtom prakticky nikoho nemá. Smerom od brány ho už prakticky nikto neatakoval a takto z osí ihriska ho napádal úspešne Savidis. Ďalší center do pokutového územia, Šaponič sa chcel presadiť medzi dvojicou napadajúcich hráčov z druhej vlny. Ešte loptu zakončuje Verdun de Marco. Treba povedať, zase myšlienka dobrá, keby vedel, že tam je ten hráč, možno by si ju prevzal, ale treba povedať, pri tom hráčovi Mustafič je naozaj obdivuhodné, jak sa dostal do základu, lebo nemal to jednoduché. A zoberme si, že každým tým zápasom rástla mu aj tá forma a opravom je v kádri a v prvej jedenáctke trenera Weissa. A takto by to malo nejak vyzerať, že tí hráči, ktorí hlavne v Slovane je veľa tých postov zdvojených, strojených, musia bojovať vždy o tú zostavu a Mustafič je veľkým príkladom, že dokázal trénerovi Weissovi, že má právom byť v jedenáctke. Ďalšia lopta zachytená v strede ihriska. Mustafič, ktorý hrá o čosi vyššie v porovnaní s tou úvodnou súpiskou, možno aj to je tá zmena po nútenej zmene na súpiske Slovana medzi Čavričom a Barsegianom. Na tom stredovom defenzívnom poste ostáva prakticky osamotený Džaba Kankava a skôr sa k nemu sťahuje Ibrahim Rabiu. Mustafič je na túto pozíciu zvyknutý aj zo zápasov B tímu, ktorých niekoľkokrát nastúpil v tejto sezóne, ktoré sa mali možnosť sledovať aj v našich priamých prenosoch. Už sme na to nieraz apelovali a odvolávali sa. Naozaj aj druhá liga ponúka šancu pre hráčov najvyššej súťaže, aj hráčov Slovna v kapu získava tie cenné skúsenosti a začleniť sa do základnej zostavy. Tentokrát opäť cez Kankavu a Šaponiča bola vedená ďalšia akcia, po ktorej sa ale Belasi nedostali k zakončeniu. Tak Slovanisti budú určite chcieť aj meniť tie pozície, aj hrať na jednu stranu, na druhú, aby to nebolo stále len tá pravá strana, lebo sme zvyknutí väčšinou, že keď má na kopačke Vlado Weiss loptu, tak všetko sa točí okolo neho a tí ostatní hráči čakajú, čo vymyslí. Ale teraz bolo tiež vidieť, že najprv do ľavej strany, potom prenesenie na pravú stranu, trošku rozhýbať aj tú dobrú defenzívu Trnavy. Takže z toho pohľadu budú musieť niečo vymyslieť tak, aby dostali sa za tú defenzívu Trnavy. Ja už samozrejme doplním, že po tom avizovanom striedaní pokračuje na pravej strane práve Barsegian a Vladimíra Weissa teraz máme v tej časti obrazovky so sedmičkou na adrese na ľavej strane ofenzívnej formácie. Možno si na to Slovanisti budú musieť postupom času tohto stretnutia aj zvyknúť, že Vlada Weissa budú musieť hľadať na ľavo. Ono to bude určite aj tým priebom zápasu, že Vlado je hráč, ktorý si hľadá ten priestor, obmienia si, či je raz vľavo, raz vpravo. Možno to je aj teraz taký zámer, lebo ten Čavrič proste je iný hráč ako hráč, ktorý nastúpil, lebo Čavrič je rýchly, rýchlostný a zase hráč, ktorý nastúpil, tak ten je zase výnimočný, veľmi dobrý technický hráč, jeden na jedného s loptou, zakončenie, takže je to taká zmena, ale myslím si, že pre Slovan je až taká, že by sa s tým nevedel vysporiadať. Demarková rozohrávka, po ktorej získava loptu už práve spomínaný Matko Dajs. Rabiu ešte rozohral po stredu pohľa na Barsegiana. Hrnčar hľadá opäť Čaponiča v pokutovom území. Náznak faulu, ale pískať sa nebude. Demarkov pás, dvojica! Belasik si nabiehala do oblasti zadnej žrde. A práve Šaponič reklamuje to, že bol faulovaný pri svojom nábehu. A teraz Jemba si faul nepovšimol. Samozrejme, na tie posledné momenty v pokutovom území sa môžu pozrieť aj jeho kolegovia za systémom VAR.
Teraz opakujem. Jeho rozhodcu majú na starosti Michal Očenáš a Branislav Lansko. No a videli sme jasný signál Petra Zembu, ktorý zavedol k tomu, aby sa prepokračovalo ďalej. Aj po 20 minútach riadnej racie doby tohto stretnutia. Treba povedať, že teraz po tých prvých 10 minútach, čo chcela Trnava hrať, Slovan teraz prevzal tú iniciatívu, snaží sa tvoriť a dostať sa do nejakých šancí, ale zatiaľ ani tými dlhými loptami, alebo snaží sa hrať tie kolnice za obranu, ale zatiaľ im to nevychádza. Pamidala sa nepretlačil cez dvojicu napadajúcich hráčov. Savidis v ťažkom súboji môže byť rád, že netrafil novú Kankavu. Lopta sa dostáva do zámedzia. Ale to je vhádzovanie pre hosti. Odpichovačky neboli počas posledných dní súčasťou komunikácie len medzi hráčmi či fanúšikmi, ale aj medzi trénermi. Michal Gašparík spomínal to, že jeho hráči boli hlavami v poslednom ligovom zápase už skôr vo finále ako v tom ligovom dueli a že to pre nich možno bol skôr taký tréningový prípravný zápas ako príprava na to, čo by Slovan mohol predviesť vo finále. Zatiaľ čo na opačnej strane Vladimír Weiss poukázal, že tu sa o žiadnu prípravu nejednalo zo strany jeho tímu a jeho zberencov to bol zodpovedný prístup k ligovému zápasu a že možno frustrácia a sklamanie z prehry je to, čo donutilo Michala Gašparíka hovoriť o tom poslednom ligovom stretnutí ako v úvodzovkách prípravnom. Ale samozrejme vieme, kto bude šampión najvyššej slovenskej súťaže v tejto sezóne po štvrtýkrát v rade. Vieme dobre, kto po tretíkrát v rade môže získať aj po prvýkrát vôbec v histórii slovenského pohára túto trofej takto v slede, v rokoch za sebou. Ja sa vrátim k Mišovmu tomu výroku. Zase treba to brať, ak sú to emócie po zápase alebo ešte aj v rámci toho týždňa. A on to myslel úplne tak, že je pripravený samozrejme na zápas tento finálový, kde konečne budú chcieť poraziť svojho rivala a hlavne v tých derby zápasov Slovan Bratislava. Takže určite to bolo len takým spôsobom povedané, lebo tie zápasy, ktoré sú či už ligové, stále keď hrá Trnava Slovan, tie zápasy sú náročné a tam nikto nepustí ani meter, či už to je na ihrisku, alebo aj v tých táboroch fanúšikovských, takže ten výrok možno bol taký nešťastný, alebo možno chcel aj viecovať tú druhú stranu, ale zase treba povedať, že každý zápas oni chceli odmakať, takisto aj Slovan a vidieť to aj dnes, že nič si nedarujú a každý ten meter je dôležitý. Abena. Rabiu. Kankava. Cez Hrnčára opäť Parsegianovi, ktorý ale opäť musel dobiehať na pravú stranu ofenzívy. Lopta sa odráža opäť k Hrnčárovi. Krásna kľúčka. Ešte Parsegian udržáva rozohrávku v moci slovanistov. Kankava. Posledné minúty naozaj skôr patria domácim hráčom. Lenže vždy je na konci akcie bude nepresný center alebo dôraz hosťujúcej defenzívy. A to platí aj teraz v polovici 25. minúty. Zdá sa, že Michal Gašparík pripravil svoju defenzívu naozaj veľmi dobre a veľmi zodpovedne. Defenzívu, ktorej sa usadil v posledných mesiacoch aj kredit Tuma. Matej Čurma, ktorý si neraz zvykal aj na pozíciu stopera, či toho tretieho obrancu, ktorý operoval skôr bližšie k strane. Opäť na pravej strane defenzívy. Teraz ale obranný prístup zo strany Bielých Andelov, postavený na 5-člennej zadnej formácii. Za chrbtom Čurmu číha ešte aj Pukata.
vykrývajú hlavne tie kraje, hlavne keď dostáva loptu Vlado Vajs, on vedie veľmi dobre, že ako náhle dostáva loptu do behu jeden na jedného, je veľmi... Má prehľad teda v tej hre a vie jedna jedného a ešte aj dobre zakončiť, takže určite si dávajú pozor a treba vyzvihnúť, hlavne by som chcel vyzvihnúť aj hráča Slovana Kankavu, ktorý zatiaľ za týchto 25 minút si myslím, že zatiaľ asi najlepší zo Slovana Bratislava, koľko všetky lopty získava, má prehľad, vie to rozohrávať a to je taký ten ťahuň toho mužstva. Ale zase na druhej strane treba povedať aj Trnava, tá defenzíva je neskutočne prepracovaná, len budú musieť nájsť aj nejakého zakončovateľa, ktorý by vedel z tej defenzívy sa dostať do toho breaku a zakončiť. Po niekoľkých stretoch v strede ihriska Petr Zemba necháva hru plynúť opäť ďalej. Urobil to naozaj najlepšie ako mohol. Urobil to boli slovanisti, ktorí ale prechod do útoku nevyužili. Segian. Kankava. Jenti Abena. Ale Mustafič nedokázal loptu spracovať pred pokutovým územím. Bamidele tak rozohráva. Na vlastnej polovici vpredu mal Ivaristovského. Trnavčania sú pri tlaku Belasich donútení, ako som už naznačil, staviať aj ten početný obranný val pred vlastným pokutovým územím. Ale teraz si môžu aj vydýchnuť, či už obalme na Bamideleho, alebo aj pri vlastnej postupnej rozohrávke. Tu sa starajú opäť Čurma, Škrtel a Gerituma. Škrtel. Hočízne prenesenie hry, ale nádherné na Bukatu. Tomu nabieha Grič, ale takisto aj Ristovský. Jakub Grič. Ťažká, veľmi ťažká petička. Bukata bol naozaj niekde úplne inde. Savidis sa vyrútil do ťažkého súboja. Teraz sa zatiaľ Mustafičovi pískať nebude. Martin Škrtel mal predsa len o čosi vyššie ruky vyložené na svojom všetkom súperovi. Treba podať, ale tam predchádzala ruka Mustafiča, čo si rozhodca nevšimol, že z toho pramenil potom nejaký náznak šance pre Slovan. Kašiová rozohrávka. Opäť istotou zasahuje vo vzduchu Martin Škrtel. A predúho samotný Ristovský toho zatiaľ len ťažko veľa vymyslí. Práve toto je možno taká tá slabšia stránka Spartaka Trnava, že do tej ofenzívy sa ťažko dostávajú. Ale treba povedať, že je Ristovský prikrytý Kašiom dostatočne. Dávajú si na ňo pozor, lebo to je jediný taký možný strelec, ktorý aj niektoré tie zápasy vedel rozhodnúť. Ale zatiaľ zaostáva za tými výkony, ktoré sme boli zvyknutí od neho. Krič pekne spracováva a snaží sa vysunúť Ristovského. V defenzíve je o čosi rýchlejší Guram Kašia. Skúsený gruzínsky stoper. Aj keď samozrejme nezasiahol on, prvý pri lopte bol Adrian Chovan. A to je vhadzovanie pre Trnavčanov. V závere prvej pol hodiny tohto zápasu. A odpísal opäť mocne Belasi. Keď už toľko apelujeme na to, akých rôznych, najmä defenzívnych hráčov a akú tými stredopoliarmi preústenú zostavu dnes postavil do tohto zápasu Michal Gašparík, tak určite môžeme upozorniť aj na to, že ak sa bude potrebovať spoľahnúť na ofenzívnych hráčov, tak naozaj má na čo.
Na lavičke okrem brankára Kamenára sú pripravení do hry ešte aj Miloš Kozak, taktiež Alex Ivan, ktorý si prebral jedno z tých ocenení zlatých tréniek pred zápasom. Amar Ramadán, Kristian Košterna, Sebastian Koša, to sú samozrejme skôr hráči dozadu, ale je tam ešte Vlasko, útočník Olejník a takisto Dijande Azevedo. Takže do tej ofenzívy tých variácií je veľké množstvo. Teraz ale Pamidele získava loptu po zaváni a Benu Pamidele vyzýva k dobrému zákroku Adriana Chovana, ale v zakončení to nemal jednoduché. Mienty Avena síce prišiel o loptu, ale vyvinul ešte poriadny tlak na trnavského útočníka. Tu ešte raz snaha o istú kľučku pred vlastnou 16-kou. Namiesto toho ale prichádza lacná strata a donútenie k odkopnutiu si lopty z kopačky. Listovský pekne predĺžuje, lenže okrem Jusufa za svojím chrbtom nemal nikoho. No, bolo to také trošku podcenenie od Abenu, ale zás vyriešil to tým, že neostal stáť, išiel za tým hráčom a znikne mu tú situáciu. Ale ako si aj spomínal, tých hráčov Trnavy do ofenzívy určite v danom čase, hlavne v tom druhom polčase, nastanú nejaké zmeny, hlavne možno ten Alex Ivan, ktorý hlavne tú prípravu, keď zoberieme ešte na začiatku sezóny, mal fantastickú, bol najlepší strelec Spartaka Trnava. A je to taký ťahún, je taký rýchly pravé krídlo, ktoré možno v danom zápase bude potrebné. Ale uvidíme, čo ten priebeh zápasu nám prinesie v ďalšej fáze. Niekoľkých odrazov, lopta opäť v moci domácich. Weiss. Barsegian. Janka Volná, kopná Hrnčára, ktorý predskakuje Martina Mikuliča, ale nedokázal loptu poslať smerom na bránu. Samozrejme, aby bol kompletný celý menoslov hráčov, tak si pripomenieme aj náhradníkov Slovana. Medzi nimi je brankár Matúš Ružinský. A do poľa Učeák bol David Olman. Barsegiana už máme na irisku, keď musel nutene striedať zraneného Alexandra Čavriča. Je tam ešte Andrej Green, Jaromír Zmrhal, Lukáš Paušek, Adverda Silva a takisto aj Vasil Božikov. Grič. Vrtíte sa odváži k strele, ktorú Chovan vyráža a Hrnčár nakoniec odkopáva. Bukata sa jednoznačne ako posledný lopty dotkol. Hádzovať budú futbalisti Ješka Slovan Bratislava. Jakub Grič ale vyhral veľmi dobrý súboj na polovici. Belasich takto pretlačil Demarka a dostal sa až k zakončeniu. Bolo vidieť, ako okamžite zdvíhal hlavu, ako hľadal cestičku k tomu, aby sa lopta dostala za chrbát brankára Chovana. Áno, treba povedať, že druhýkrát je v podstate taká istá situácia. Zase bol pre Spartak Trnava. Ale treba povedať aj predtým super akcia zo strany Slovana, kde skúšajú na ten jeden dotyk si takú keby uspať tú defenzívu Trnavy a zápäti dlhá lopta, zábeh za obranu, čo možno Hrnčár chcel ešte aj možno keby sklepol ju do tej 16-ky, bolo by to možno ešte vyloženejšia šanca, ale hľadajú sa tie mústva, hľadajú tie rôzne varianty, ktoré by vedeli dané kluby na seba ešte niečo použiť, lebo treba povedať, že hrajú už v podstate štvrtý, piatý zápas za sezónu medzi sebou a už poznajú sa navzájom. Pozor na Vajsovú príhrávku do pokutového územia, na ktorú si už nabiehal Alen Mustapič, ale zakončoval na dlhú nohu. Naozaj zdá sa, že oba týmy sa navzájom síce už poznajú, ale zároveň vedia, aká tiaľ by viedla cesta, aký typ útoku môže byť tou úspešnou štrbinkou v defenzíve súpera a čo môže viesť ku prvému gólu zápasu. Teraz tomu boli blízko futbalisti Slovana. Ale aj keď sa už hodnú možno aj 20 minútovku Trnavčania skôr bráňa rozohrávke Slovana, nesmieme zabúdať na to, že z dvoch či troch nebezpečných protiútokov vystrčili Bieli Andeli Rožky. No a na druhej strane Slovanisti taktiež musia byť trpezliví a musia postupne rozohrávať, aby si dokázali vynútiť či už tú prízemnú kombináciu, alebo nebezpečný center, často smerujúci skôr na Ivana Šaponiča. Tak Spartak Trnava vie veľmi dobre, v čom Slovan je silný a nemôžu nejak otvoriť hru a hlavne hrať s nimi vyrovnanú nejakú partiu, čo sa týka ofenzívy.
Takže držia to v rámci tej desiny spolu a hrajú presne na tie breaky, ktoré dvakrát sa im už podarili. Takže uvidíme, či sa nájde nejaká tá cesta, či už Trnavy alebo Slovana na ten strelený gól. Od sezóny 85-86 sa finálové zápasy hrajú na jeden duel, ktorý je na neutrálnej pôde. No a práve po prvýkrát takto v Prievidzi sa zadarilo Spartaku, ktorý vtedy porazil ZVL Žilina 1-0. A bol prvým takto úspešným tímom. Dnes sa po tretíkrát v rade hrá v Bratislave. V zápase, ktorom nás v 36. minúte po ďalšom sympatickom, ale nepresnom prenesení hry nepoteší bezpečnou akciou Martin Bukata. Bukata bol zvyknutý na takéto hybridnejšie, postranejšie počínanie si v zostave týmu, skôr ešte počas tých svojich mladických čias. Postupom sa jeho pozícia vykryštalizovala skôr na tú stredovú dominantu. Hráča, ktorý sa naozaj staral o tú kvalitnejšiu rozohrávku a snahu tlačiť na pokutové ozemie supera. Teraz aj za týchto prísnejších pohľadov a aktivít Vladimíra Weissa a Michala Gašparíka z dobu. Možno spomienka na tie staré časy. Ale možno sa aj dá povedať, že si počína celkom dobre, pretože keď je Vladimír Weiss na ľavej strane na krídle, tak cez neho tie akcie zatiaľ vôbec nesmerujú. Tak ako sme hovorili, Vlado má ten voľnejší spôsob tej hry. Je nebezpečný samozrejme, keď má loptu už na kopačke a dávajú si na ňo pozor. Ale je pravda, že zatiaľ nemal nejakú vyloženú šancu alebo nejak konštruktívne, že by spravil nejakú takú dobrú akciu. Ale to vyplýva aj z toho, že dávajú si na ňo pozor a vedia, že on je ten hráč, ktorý bude udávať tempo, hlavne Slovanu. Ťažká Weissová žabička, ktorú vybojoval Šaponič. Bukata opäť nepúšťa akciu Belasich cez svoju stranu. Rabiu. Zohrávka opäť na Rabia. Čár. Šaponič, ktorý vrácia späť Barsegianovi. Trojica nebezpečne rozostavených slovanistov. Tu je ešte štvrtý z druhej vlny nabiehajúci Weiss. Rohový kop pre Slovan v 39. minúte. Kým jedni pískajú, tí druhí si pýtajú gol. Slovanisti k tomu môžu byť blízko, aj keď ešte komunikuje Peter Ziemba so svojimi kolegami. Uvidíme, v akej šakovakej konfrontácii mohlo dvojsť pokutu v území. Možno zásah rukou pri nástrele pred bránu. Za 3-ročný prešovský rodák. No, možno vyzeralo od Martina Škrtela na peč trupom, skôr ako rukou. A samozrejme to len z tých prvých pohľadov a záberov. A zdá sa, že tento môj dojem ostáva v platnosti. Peter Ziemba nariaduje pokračovať v hre rolovým kopom domáceho Slovana. Weissov veľmi nízky center. To však môže o niekoľko sekúnd opäť napraviť.
Ale ako bolo vidieť, tá situácia pramenila z dobrej hry na jeden dotyk, kde za tú obranu to vedia po tých krajoch nabiehať a hľadajú toho voľného hráča, keď už aj naslepo, lebo v tom futbale to je možné, aj keď sa odrazí lopta, ako aj v tomto prípade, môže to padnúť do brány, takže veľmi dobrá akcia. Center, po druhýkrát veľmi nízky, ale s očosi razantnejším nábehom Demarka, krásny Rabiovoli, na ktorého konci sú však Trnavčania. Po 40 minútach zápasu do poslednej 5 minútovky prvého polčasu vstupujeme opäť za bezgolového stavu a naďalej za bezgolového stavu 0-0. Weiss. Tankava dohovára sa Vidisovi. Nespokojený s jeho pádom na trávnik, ale predsa len bolo čosi neskôr súboj. Na druhej strane opäť Džaba Tankava dobiedzaný trojicou, štvoricou hráčov na polovici ihriska, už takmer na kolenách a dlhú dobu mal loptu stále ako tak pod kontrolou. Toto je určite ďalšia zaujímavosť, ktorá zdobí tohto bojovného, nestarnúceho 36-ročného gruzínskeho buldoga v strede poľa. Nie, toto strašne dobré ako pre Slovan je tento hráč Kankava, lebo on nepozná stratenú loptu, vie vybojovať strašné množstvo lopt, je strašne platný v defenzíve, ale aj vie rozohrávať do tej ofenzívy, takže je to veľmi platný hráč aj v tom veku, možno na slovenské pomery až taký 36-ročný hráč ešte hrá, ale zase treba povedať, že má odohrať tých strašne veľa zápasov aj v reprezentácii a hlavne ťažké zápasy, či už aj Lige majstrov, takže je to kvalitná posila. Na krátky moment sme mohli vidieť, že Martin Škrtel ani po dlhých rokoch strávnych spoločne v reprezentácii v takomto zápase nepozná priateľa. Tak bolo to vidieť hlavne už aj Vlado Weiss, či už s Mišom Gašparíkom, výmena názorov, takisto Škrťov výmena názorov s Vladom Weissom, ale o tom to je, sú to emócie a takisto Škrťov to hovoril 90 minút, aj keď sú rodiny, priatelia, 90 minút nepoznáte teraz kamaráta a nedarujete si ani milimeter. Škrteľový hraný súboj Savidis, ktorý napodobuje touto bojovnosťou medzi hráčmi práve Kankavu, ktorý opäť súbojom na dlhú nohu posiela na trávnik. Savidis každý najmenší kontakt v ťažkej pozícii je ochotný využiť na to, aby sa pískalo. Videli sme teraz dva také pády, ktoré možno tento druhý možno nebol ani taký zákrok, ale hovorím, sú to emócie, ide o veľa, ide o víťaza slovenského pohára, takže je to proste zápas aj plný emócií. Prvosková snahal možno prvotný signál. To je príliš nízke, ako prvý na loptu dosiel Barsegian. Ale tak ako Vládko Weiss pred malou chvíľou z rolového kopu, aj teraz môže ešte Procházka svoj nákop opraviť. Ale ani jemu sa to nedarí. Abena. Možno trošku premotivovane išiel do rozohrávky, čo raz stálo jednu stratu lopty a veľkú šancu pre Jusufa Bamideleho, ale svoju chybu napravil, ako som hovoril. Dostal zakončovateľa Billy Handelu pod obrovský tlak. Vytlačil z ideálnej pozície na zakončenie Rabiu. Naráža si s Mustafičom. Abena. Tam odskakuje od nohy. Listovský má priestor na to, aby vymyslel kľúčovú prihrávku. Krič ešte presúva ku Bukatovi. Úspešne zasahuje Menty Abena.
Rabena, ako Ibrahim Rabiu, ako Alexander Čavrič. Hráči, ktorí naozaj ukázali maximum, na čo majú. Že patrili medzi ozdoby našej ligy hráči, ktorí už mohli byť časom pomaličkej odpisovaní, ale vždy si našli cestu späť do základnej zostavy. Teraz ale Abena nestačil na kričové kľúčky. Však vyzýva domácu defenzívu k úspešnému zákroku na začiatku troch nadstavených minút prvého polčasu. Rabiu. Bajs. Persegian. Vukovič aj so šťastím nakopáva Davida Hrnčare. Nielen o majstrovské a pohárové double v mužskej súťaži sa snaží tým Belasich, ten môže zažiť aj čisto slovenské pohárové double celkovo v tom najprestížnejšom slovenskom futbale. A to samozrejme, keďže som spomenul mužský futbal, narážam aj na ženskú súťaž, kde vo finále porazili Belase futbalistky, futbalistky MŠK Žilina a tešili sa zo zisku trofeje, ktorú prezentovali počas posledného derby zápasu, počas posledného víkendu. Oslava, ktorá im bola dopriana na tomto štadióne, potom čo sa im prišli s trofejou. No tak slovanisti sa snažia byť absolútnymi šampiónmi tejto sezóny. Radosť im môže pokaziť Grič. Rabiu zastavuje jeho nákopom, zavre prvého polčasu, uvidíme rohový kop Billy Gandelov. Grič, ale Procházka volí dlhý center. Krmol pas. Ťažké pozície, ktoré Martin Štvrtel iba ťažko mohol vymysleť ešte finálnu prihrávku. Boží už posledná minúta nariadeného hracieho času prvého dejstva. Šta sa nám Bratislava FC Spartak Trnava po finále 23. ročníka slovenského pohára 0-0. Savidis, Ristovský, Procházka, Gery tu má, Antonio Mikovič. To je možno posledná nádej na nejaký úspešný ofenzívny prechod pre 16-ku supera. Mikovič, Jusuf Pamidele. A to je hádzovanie pre slovanistov. Je tu koniec prvého polčasu, v ktorom sme zatiaľ gól nevideli. Ešte Slovan Bratislava, FC Spartak Trnava po finálovom dueli 53. ročníka Slovan Cupu zatiaľ stále bezgólovo 0-0. My sme sledovali prvý polčas, v ktorom gól zatiaľ nepadol, ale nejaké tie náznaky príležitosti na oboch stranách k videniu predsa len boli. Slovanisti najmä po 20 minútovke tohto zápasu prebrali opraty duelu a taktovku duelu do svojich rúk. Snažili sa byť o čosi aktívnejší, o čosi dominantnejší, ale tak ako oni museli byť trpezliví a postupne si vymýšľať a vyvíjať svoju aktivitu smerom pred bránu hosťujúceho Dominika Takáča, tak takisto ojedinele z rýchlych brejkov a snah o smrtonosný protiútok chceli ohroziť bránu Adriana Chovana hosťujúci futbalisti, ale ani Spartak, ani domáci Slovan sa zatiaľ v tomto zápase nedokázali presadiť. Vidíme aj Jusufa Bamideleho, aj Romana Procházku, ktorí neprispeli ku zmene skóre tohto zápasu. A tak naďalej v našej grafike svieti bezgólové skóre 0-0. Je to zápas, ktorý je na atmosféru zatiaľ určite veľmi sympatický. Predsa len nikoho dnes, koho by sme nemali vidieť na trávniku, sme nevideli. A fanúšikovia sa môžu stešiť z futbalu, ktorý je minimálne snahou ofenzívny futbal a o tú priamočiarosť o čosi atraktívnejšie ako možno ostatné merania síl v lige, ktoré sme videli, ktoré, ako som hovoril, v riadnom hracom čase tejto sezóne ponúkli iba dva góly. No a čo na to hovoria asistenti trénerov po prvom polčase, to si môžeme práve teraz vypočuť. Čo priniesol prvý polčas?
My sme mali nejaký zámer, s ktorým sme vstúpili do tohto zápasu. Podarilo sa nám prekvapiť ten Slován, ale potrebujeme sa zlepšiť v našich prechodových fázach, aby sme boli úspešnejší a viacej nebezpečnejší smerom dopredu. Stalo sa nám ale paradoxne, že Trnava možno mala viac takých náznakov šanci ako Slovan v prvom polčase, ale stále je to bez gólov, neviete nájsť recept na tú belasú obranu stále. Áno, bolo také ubojované medzi 16-kové, bolo to veľmi také sterilné z oboch strán, chýbajú šance, ja pevne verím, že do druhého polčasu to bude z našej strany ešte kolmejšie, ešte nebezpečnejšie, ale zatiaľ je to 0-0. Čo budete musieť zmeniť, aby konečne ten gól do belasej sieti padol? Tak snažíme sa na to prísť, nájsť ten recept. Momentálne tie pološance sme tam mali a pevne verím, že ak sa zlepšíme v tej prechodovej fáze, pridáme tomu nejakú tú kvalitu, ktorá momentálne nám trošku chýba a ja pevne verím, že nejakú tú šancu už využijeme konečne. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem. Fonu Jošport už prichádza aj asistent belasých Boris Kytka. Dobrý deň, pán Kytka. Krátke hodnotenie prvého polčasu. Tak myslím si, že vidíme zápas, ktorý sa asi dalo očakávať. Naozaj obe mužstva pozorne bránia. My možno máme loptu držaní trošku viac. A ťažšie sa dostávame za tú poslednú líniu. Trnava dnes nastúpila s piatimi vzadu, takže o to je to ťažšie. Musíme hrať trošku viac trpezlivejšie. Mali sme tam nejaké náznaky. Trošku nám to narušilo to striedanie Čavriča pri tom zranení, ale do toho druhého polčasu musíme byť trošku viac trpezliví. Preto 16-kou je tam veľmi málo priestoru. Môže byť, že to bude zápas o jednej šance, o jednom gole. Práve zranenie na úvod srbského futbalistu. Máte už nejaké prvé správy, aký je jeho zdravotný stav? Zatiaľ, čo máme informácie, bol pri vedomí. Vyzeralo to dosť zle, takže dúfam, že Čavro bude v poriadku, odchádza na vyšetrenie, takže držím palce, že to nebude nič vážne. Čo budete musieť zmeniť do druhého polčasu, aby padol nejaký gól? Tak to, čo som povedal, že skúsiť zlomiť a možno pri tých centrovaných loptách tú masívnu defenzívu. Trnava padá s 9 hráčmi pred 16-ku. My sme relatívne trpezliví, ale naozaj tam ťažko hľadáme ten voľný priestor. Takže skôr vychádzať z toho, že viac po tých krídelných priestoroch sa skúsiť presadiť a v podstate doplniť tú 16-ku viac hráčmi, aj keď je to zatiaľ dosť ťažké. Ďakujeme pekne za rozhovor. A nasleduje krátka reklama. Thank you.
ktorí sa stále zúmerali výborne. Boli tu naše dievčatá z akadémie, dneska žili na naše rodiny, kamaráti, priatelia a známi, takže bolo to výborné a chcem im poďakovať. Po prvom polčase veľkého finále Slovnaft Cupu medzi bratislavským Slovanom a trnavským Spartakom na tehelnom poli stal bezgólový 0-0. No a čo priniesol prvý polčas, už zhodnotí náš dnešný host Peter Čvírik. Tak môžem povedať, že možno som čakal, že to bude viac opatrné od toho začiatku zápasu, ale treba povedať, že už majú tie mužstva a tí chalani odohraté medzi sebou veľa tých zápasov, či už ligových, alebo teraz ten pohár. Takže už vedia o svojich aj silných stránkach, aj tých slabších stránkach a sú pripravení obidva týmy dostatočne na to, aby vedeli už nejakou tou kolmicou alebo nejakou tou prihrávkou prekabate alebo teda úspieť na tej strane jedného alebo druhého. Takže zatiaľ ten zápas z prvých 10 minút by som mohol povedať, že Trnava nebola v tej defenzíve taká ako niektoré zápasy, ale išla do toho, do tej ofenzívy, mala tam aj niektoré také šance, pološance, ale potom zase od tej 15. minúty Slovan prevzal tú situáciu pod svoje ako nohy a bolo to vidieť, že držanie mali na svojej strane. Tu sa pozeráme už na najzaujímavejšie okamihy prvého polčasu. Najskôr pálil Vernon De Marco, potom v 31. minúte po zaváhaní Abenu sa dostal do šance Jusuf Banidele. Peťo, tak ako si najskôr ty videl to zakončenie Vernona De Marca a potom následnú šancu Jusufa Banidele? Tak treba povedať, ak som to už hovoril, že tie mužstva už sa poznajú. Tu už v tomto zápase, ktorý už je x-ty, hovorím, 4. 5. tu už tie mužstva ťažko niečo môžu vymyslieť. Je to zápas o možno nejakej tej chybe, ktorá stane či už na jednej strane, alebo na druhej a možno ten jeden gól, jedna tá šanca rozhodne. Ale zase treba povedať, De Marco je ten útočný, taký ten defenzívny, moderný futbalista, ktorý aj rád útočí a má aj to zakončenie. Vieme, že dáva aj góly za ten Slovan. A čo sa týka Jusufa, tak zase treba povedať, to, čo mohli spraviť Trnavčania, je, že ten Slovan je aj v defenzíve dobrý, nielen v tej ofenzíve a budú sa snažiť hrať z tej defenzívy na tieto kontry, ktoré mali v tomto zápase v prvom polčase asi dvakrát. Ale zatiaľ to nebolo do úspešného konca. Práve obe tie trnavské šance vyplynuli z chyb stoperov Slovana. Prekvapilo ťa inak dobre fungujúca stoperská dvojica Slovana, že vo finále chybovala dvakrát za polčas? Tak hlavne som to hovoril, že aj Abena je to bývalý hráč Trnavy a určite tie emócie sú tam, takisto ako aj u každého iného hráča. A hovorím, v takýchto zápasoch možno také trocha to podcenenie danej situácii, kde si už myslíte, že máte tú loptu pod kontrolou, sa stane takáto situácia a je z toho taký break, aj v podstate taká pološanca. Ale hovorím, je to zápas možno, kde sa rozhodne jedna chybička a ten zápas bude či už naklonený na jednu stranu alebo na druhú. My sme brankára Adriana Chovana chválili už po tom semifinále a dvoch zápasoch proti Trenčinu. Dnes možno môže využiť tie svoje poznatky z pôsobenia v Trnave aj proti zakončeniu Jusufa Bamideleho vyťahol spoľahlivý zákrok. Treba povedať, že to mladý chalan, ktorý má ešte kariéru pred sebou a jak som to už spomínal, dostal dôveru aj od trénera Weissa, ktorý ho podržal aj v zápasoch, kde možno nebol ten ťahúň, ako napríklad dnes, že chytil také tie šance, ktoré mala Trnava z tých kontier. Takže zase treba povedať, že či už na jednej alebo na druhej strane sú mladí brankári, ktorí majú kariéru pred sebou a je len super, že máme takých brankárov v takých mužstvách. Hneď na úvod nás trošku možno zaskočilo to nasadenie oboch tímov. Naozaj obaja kapitáni tam hneď v prvých 6 minútach mali dve situácie, na ktoré sa pozrieme. Najskôr kapitán Belasich Vládko Weiss takto z nášho pohľadu fauloval už v momente, keď lopta bola zakrytá odzadu protihráča. Ako si videl tento moment? Tak ako ťažko z tohto pohľadu povedať, či to bol nejaký až taký zákerný faul. Určite to nebol úmysel. Treba povedať, že na Vladovi Weissovi vidieť, že sa dá takto naspäť do defenzívy a snaží sa získať tú loptu, čo není u neho takým zvykom, tá defenzíva. Ale tuto to vidieť, že ten zápas je vyhrotený, je to predsa finále a určite aj takáto situácia pomôže, či už na to sebavedomie, alebo aj na úkor toho, že ukáže, že oni sú tu tak povediac doma.
V 6. minúte prišiel ďalší zaujímavý stret, po ktorom žiaľ dohral predčasne slovanista Čavrič. Ako si videl túto situáciu, zrejme iba smola, že Martin Škrtel svojim telom zasiahol Čavriča do hlavy a zrejme tam prišlo k nejakému otrasu. Tak hlavne treba povedať, určite tam nebol úmysel zo strany Škrtela, že by mu chcel ublížiť. Ako hovorím, je to finále slovenského pohára a tie zápasy nie sú stále a hlavne ten zákon, ťažko povedať, bol tam nejaký ten úder v rámci toho, že chcel vypustiť tú loptu už do autu a ešte aj ten pád na ihrisku nad tou hlavou Čavriča asi tomu nezabránil. Takže ťažko povedať, hlavne je, že nech je zdravý, hlavne niekto nemá niečo vážne a bol to taký nešťastný moment. Keď prejdeme k tebe osobne, Peťo, ty máš na konte 2 triumfy v slovenskom pohári, jeden s Puchovom, jeden s Petržalkou. Ktoré stretnutie v slovenskom pohári bolo pre teba také najpamätnejšie a na ktorý z tých dvoch titulov si radšej spomínaš? No, môžem povedať, že aj ten Puchov, to sme hrali v Topolčanoch a hrali sme akurát so Slovanom Bratislava, kde sme po predĺžení vyhrali ten zápas 2-1. Takže a pre v podstate malý Púchov, bola to senzácia, lebo na úkor toho víťazstva sme si mohli zahrať aj s Barcelonou, takže pre mňa asi toto je taký ten najpamätnejší zápas, či už víťazstvo nad Slovanom v Púchove a plus ešte dodatočne zážitok na celý život hrať proti Barcelonu. Záverečná otázka, čo očakávaš od druhého polčasu, stále stav bez gólovi 0-0? Tak ja si myslím, že určite tie mužstva už nebudú hrať nejak moc do defenzívy, aj keď Trnava je špecifická tým, že má výborné celé to mužstvo dobre bráni, ale určite už budú myslieť aj na to, že kto dá prvý gól, bude na koni a bude chcieť vyhrať, takže ja by som si želal trošku otvorenejší futbal, nech to je aj radosť pre tých divákov, nech vidia góly, či už na jednej, na druhej strane a hlavne nech vyhrá ten lepší. Tak Peťo, ja ti ďakujem za tvoje postrehy. No a druhý polčas spoločne s Peťom Čvirikom pre vás komentuje kolega Mišo Maťašovský. Vracieme sa späť na Národný futbalový štadión na Ťalné pole, kde sa odohráva 53. finále slovenského pohára medzi ŠK Slovan Bratislava a Spartakom Trnava. Aktéri dnešného duelu sa už vrátili na hraciu plochu. Zdá sa, bez ďalších personálnych zmien. Jednu nútenú sme po začiatku stretnutia predsa len videli, ako ste mali možnosť počuť aj v našom štúdiu. Tak Alexander Čavrič po nešťastnej konfrontácii s Martinom Škrtelom skončil až na nosidlách a bol vystriedaný Barsegianom. Ani ten však nič v ofenzíve tohto stretnutia nedokázal zmeniť. Čo sa týka skóre, stav zápasu je bezgólový 0-0. Hvízdo Petra Zembu sa dostaneme opäť do ďalšieho dňa dnešného stretnutia, tentokrát do úvodu druhého polčasu, ktorý sa práve začína. A na starosti rozohrávku druhého dejstva majú hostia z Trnavy. Čo autové vhadzovanie, zdravé sa, že to sa mu trošičku pošmykla, ale predsa len hra pokračuje ďalej. A to odkopom Hrnčara. Škrtel. Pojom Gary Tuma. Späť členov defenzívou v dnešnom zápase v zadných radoch. Operujú futbalisti Trnavy pri bránení jednotlivých ofenzívnych rozohrávok domáceho celku. Zatiaľ čo pri rozohrávke vpred sa krajná dvojica Mikovič a Martin Bukata vysúva podstatne vyššie. Snažia sa možno roztiahnuť hru, možno prečísliť defenzívu Slovana, ale aj ten je vzadu veľmi zodpovedný a s veľkým počtom hráčov sa vracia späť pred vlastné pokutové ozeme. Teraz Barsegian nachádza iba nohu Martina Mikoviča. Sú Pamidele, zastavený Rabiom na polovici ihriska. Aj po druhýkrát v dnešnom prenose vedľa seba vítam Petra Čvirika, nášho dnešného, no možno aj prenosového šprintéra a najmä hostia v našom štúdiu a spolukomentátora. Keď ste počúvali jeho vyjadrenie na margo tohto zápasu pred ním v polčase a verím, že budete mať možnosť sledovať aj štúdiu po tomto stretnutí. Ty si spomínal aj to,
a naviazal si na to, aké to bolo hrať to finále v roku 2003, aké to bolo namotivovať sa na tento zápas, alebo takýto zápas práve proti Slovanu Bratislava. Dnes je to však zatiaľ, ako sme hovorili, aktívny, ale stále bezgólový duel. Tak treba povedať, že na takéto zápasy sa nemusíte nejak extra pripravovať. Je to samozrejme už len ten pocit, či už hráte za Trnavu alebo za Slovan. Medzi týmito týmami vždy je tá motivácia väčšia ako proti iným súperom. A hlavne v takomto finále je to samozrejmosťou ísť naplno a odozdať maximum v tom zápase, lebo už tam opravný ten moment nemáte ďalší. Z ťažkej pozície krásne vykľúčkoval Vlado Vaj s prihrávkou na Barsegiana, ale ten z prvej už nedokázal loptu vrátiť späť Čaponičovi. Po zrážkach v strede ihriska sa píska a loptu budú rozohrávať domáci futbalisti. Tak to napádal Jakub Grič, najprv Vajsa a potom aj Ibrahima Rabia. Aj s Barsegianom stoja pri lopte. Rozhorávajú na krátko na Hrnčára. Ešte Barsegian a po ňom opäť Weiss. Barsegian si pýta odpískanie faulu. A ten nakoniec Peter Zimba v úvodovkách daruje domácim futbalistom. Tí už neboli vo výhode. Príravka späť na hráča pod tlak. To naozaj nie je výhodná pozícia, z ktorej by sa mala rozhorávať gólová šanca. Takto 33-ročný arbiter opäť posiela do pravej strany osy ihriska. A opäť dáva možnosť Bajsovi s Barsegianom niečo vymyslieť. Už o čosi bližšie bráne tohto muža Dominika Takáča. Samozrejme, ale zase treba povedať, že takýto zákrok v takomto zápase by sa nemal pískať, lebo takýchto zákrokov je x, y v takomto hlavne dueli a vieme veľmi dobre, že tie zákroky možno budú aj tvrdšie. Ale zase je to dobrá pozícia pre Slovan, kde štandardky vedia. Avšak tým zatiaľ z kopačky Ladovaj sa nevychádzajú ani v závere prvého polčasu, čo sa týka rohových kopov, ani teraz táto štandardka. Vaj si poriadne dlho pýtal o samotený loptu pred 16-kou, pekná zasekávačka, ešte dorážka! Ale Mustafič nachádza štrbinu v defenzíve Trnavy a posiela loptu za chrbát Dominika Takáča. 53. finále slovenského pohára sa dočkalo prvého gólu v 50. minúte. Poriadne dlho si nabiehal a pýtal loptu v strede ihriska Vladimír Weiss, ktorý ju aj dostal na hranicu 16-ky. Po jeho peknej individuálnej akcii sa lopta z kopačky to bol Ristovský. Odrazila na hranicu pokutového územia, kde bol pripravený Alen Mustafič. A ten, no nie jednoducho, ale úspešne prekonáva defenzívu Spartaka. Slovan vedie 1-0. Treba povedať, že tá defenzíva Trnavy bola moc až v tej 16-ke a odrazená lopta voľný Mustafič. Ale treba povedať, zás bolo vidieť, že ak má na kopačku loptu Weiss, je to vždy nebezpečné. Aj keď taká nepodarená strela, odrazená lopta a Mustafič, že treba povedať, z prvej zakončil, čo ani nemal v inej fáze, čo teraz robil, lebo bol sám. A zase treba povedať, trafil to. Symbolický gól, ktorý padol v 50. minúte pre Pelasi v dnešnom zápase. Tá dnes mala patriť spomienke nedožitých 50. narodeným Petra Dubovského, jedného z naozaj najúžasnejších futbalistov, ktorý na Slovensku sa narodil a ktorý Slovensko kedy reprezentoval. No a naozaj veľká symbolika pre Slovan, že práve v tejto minúte dáva gól. 1-0 pre domácich, to ale môže pokaziť Bikovič, ktorý loptu posiela do 16 a pýta si ruku. Ešte aktivita, ostia je to gól! Okamžitá odpoveď Bílik Andelov, 1-1. Čo môže byť lepšie vo finálovom zápase, ako hneď na začiatku padnú dva góly, či na jednej alebo na druhej strane. A toto môže len futbalu prospieť a môžeme očakávať teraz ešte lepší druhý polčas a perfektné finále. Fantastická aktívna odpoveď hostujúceho týmu. Využitie otvoreného priestoru pred Martinom Mikovičom, ktorý okamžite loptu posielal pred bránu. Zásah rukou sa síce nepískal, ale Spartakovci mali loptu ešte stále vo svojej moci.
a to využili na prenesenie hry na pravú stranu, kde bola až trojica hostujúcich hráčov. Tu ešte raz Mikovičov center, Bukatová hlavička a nakoniec si loptu sám do brány posiela Vernon DeMarco. V 53. minúte budeme pokračovať za vyrovnaného stavu 1-1. Ale aj keď remíza je stále v platnosti, konečne je zápas zlomený a konečne sme sa dočkali gólov. No a so zahlásenou bilanciou toho, že vlastný gól si strieľa Vernon DeMarco, naozaj musíme súhlasiť. Hlavička Bukatu smerovala priamo pred bránu, takže je to nešťastný vlastný zásah domáceho obrancu a Ristovský sa môže postarať o ďalšiu skrumáž po kutovom území, ale znovu je tu dominantný Čaba Kankava. Tak, jak som už aj spomínal v štúdiu, som si želal presne takýto druhý polčas. Ale Mustafica prebáč teraz prebíja do 16-ky, potom čo ho nedokázal zastaviť dvojica obrancov Trnavy. Trošku sa to otvorilo, je to dobré, aj ten prvý gól Slovana naštartoval, teraz ten vyrovnajúci gól, ako som hovoril, je to dobré len pre ten futbal. Len nech nás hráči nenechávajú dokončovať vety, presne to chceme. Kankava je pri lopte, môže ju vrátiť späť Barsegianovi. Dlhý center na zadnú žrť, ťažký súboj pre Savidisa. Ešte dvojica hráčov Slovana atakuje. Defenzívne zásahy Spartakovcov, Vajsov, oblúčik Ala Kvarešma, Rabiu. DeMarco pôjde do ťažkého súboja s Procházkom, ktorý nechce zapríčiť penaltu Barsegia. Žltá karta pre Martina Škrtela aj Savidisa za reči smerom k Petrovi Zembovi. Martin Škrtel následne ešte ironicky zatneskal. Možno dobre, že si to Petr Zemba nevšimol. Tak ja ti môžem povedať, že sú to už emócie, nervy. Samozrejme, ja tiež som bol taký, ja tiež som to nemal rád a nechcel som nikdy, aby rozhodca bol ten, ktorý by mal byť nad tými týmami, či už Trnavy alebo Slovanu. Rozhodca by mal byť čo najmenej viditeľný, mal by nechať priebeh hry. A teraz chcel sa ukázať po tých dvoch góloch, chcel sa ukázať aj on, že asi je na tom ihrisku. Tu ešte raz gólový moment, o ktorý sa postarali hráči Spartaka a rýchle vyrovnanie stavu stretnutia. Ešte Procházka by si chcel čo to vyhádať u Petra Zembu, ale zbytočne. 10 minút druhého polčasu za nami a toto je finále. Aké si takéto derby meranie si ho naozaj zaslúži. Fantastický vstup do druhého dejstva. Nespokojný Mustafič. A okrem veľkej aktivity na trávniku, čo sa týka herného prejavu, určite bude stúpať aj aktivita, čo sa týka nervóznych prejavov. Takže tá karta je pre Mustafiča. Ale ja si naozaj dovolím doplniť hlásenie, ktoré sme počuli celkom jednoznačne. Tam Petr Zemba dvakrát švíhal žltou kartou vzduchom pred Martinom Škrtelom a naozaj to vyzeralo na to, že ďalšiu kartu dostal aj Kyriakos Savidis. Ešte diskusie Martina Škrtela, ktorý si necháva všetko vysvetliť. Od Petra Zembu, ktorý to v týchto chvíľach rozhodne nemá jednoduché. Ale pochvala, okamžite prerušoval, okamžite pri nervóznych prejavoch zasahoval. A tu presne to, čo som hovoril. Jasne potvrdené, žltá karta pre Škrtela aj Savidisa. Našťastie výhľad máme otvorený a priamy a jasný. Všetko odsledované. A vieme, že dvaja ostujúci hráči si budú musieť dávať pozor, jeden domáci. A ešte raz teda, Petr Zemba okamžite trestá nervózne prejavy, okamžite prerušuje, taktiež pochvala pre jeho asistentov, ktorí sa nebáli s ďalšími dobiehajúcimi hráčmi okamžite smerovať na trávnik a narušiť všetky tie možné konfrontácie.
Tak treba povedať, že ten zápas, čím dlhšie už bude, tá minúta až bude ubiehať. Samozrejme, tie emócie ešte budú väčšie. Je to normálne, sú to dva týmy, ktoré si nič nedarujú. A je to normálne, či už medzi trénermi, či už hráči na ihrisku. Tak samozrejme, ten rozhodca chce si to držať pod kontrolou. A niekedy možno zbytočne chce byť viac viditeľný rozhodca ako tí hráči na tom ihrisku, ale aj to patrí k tomu, takže vieme aspoň, že ho tu máme. Ale ja si myslím, že toto bol ten správny vstup do tohto stretnutia a zviditeľnenie sa. Samozrejme, nechcem to s tou chválou smerom k Petrovi Zembovi preháňať, ale dobre vieme, aké prísne divácké merítko bolo nastavené po posledných mesiacoch v derby zápasoch a myslím si, že rozhodcovia si zaslúžia byť pochválení aj za dobrú prácu, ak ju odvedú v tomto zápase. Tak Hrnčar. A odkopáva Mikovič. Aj Michal Gašparík, alebo jeden z jeho asistentov, bol ešte upozorňovaný rozhodcovským duom, pretože v tomto prípade smerom Petrovi Zembovi ešte nejaké tie informácie posúval aj Erik Gemzický, ktorý stojí za postranou čiarou. Je to ale bez trestov smerom k hlavičkám oboch tímov. Tam si Kianovo ťažké spracovanie, Procházka nakopáva, Bajs. Tento má takisto ťažké na spracovanie. Oba týmy budú potrebovať možno aj trošku upokojiť hru a spresniť rozohrávku, pretože pri takýchto ťažkých loptách je to riziko zranení a tvrdých napádaní určite o čosi väčšie. Hrnčar. Hrnčar dostáva spätnú loptu, škrtel odkopáva. Fabiu. Do Michalovského finále čakali fanúšikovia 36 rokov na ďalšie finálové derby. My do dnešnej sezóny čakali ďalšiu tretinu z toho 12 rokov, kým sa stretli v finálovom zápase Slovenského pohára práve Slovan a Trnava. A tí nás ešte nechali trošku napätí do úvodu druhého polčasu. Úvodná štvrthodinka druhého dejstva naozaj stála za to. Hrnčar v tom chce pokračovať, vyhráva lavičkový súboj. Tu je Mustafič, ktorý prenecháva Barsegianovi, až mu nakoniec zavadzia. Ešte Mustafič a škrtel. Barsegian. Slovan zachytáva loptu pred 16-kou Spartaku. Kankava. Sova ďalšia pekná kolmica, Vájs má to aj na zakončenie, ale ľavočkou zdá sa strieľať, nebude toto rozhodne, nebude penalta. Rozohráva Savidis. Teda možno už mohol aj risknúť, mohol to aj strieľať, mal to aj na tej pravej nohe. Ale Vládo toto on vie ísť do tej 16-ky, ešte hľadá takú tú výhodnejšiu pozíciu pre seba. Momentálne mi to nevyšlo, ale uvidíme, čo tieto dva góly spravia, či ten zápas bude mať taký náboj, ak tých 10 minút prvých v druhom polčase, alebo či to začne byť tiež také taktické už a bude sa čakať na možno na tú jednu chybu. Mikovič čaká na podporu v strede ihriska, nakoniec si vzadu vyberá Gary Otumu. Listovský. Za Petty Kričovi. Vernon DeMarco už dlhé roky pôsobiaci na slovenských trávnikoch. Muž, ktorý si môže užívať aj slovenské občianstvo, 29-ročný. Nazvem tu defenzívny univerzál. Predsa len dlhé roky zvyknutý na stoperskú pozíciu, dnes opäť na kraji obrany. Zatiaľ sa snaží počínať si zodpovedne na ľavej strane. Ale predsa len bol nešťastným hrdinom vyrovnávajúceho momentu Spartaku. Na opačnej strane je pri lopte Hrnčar.
a znovu dominanta na prvej žurdi Martin Škrťov. Vidieť, že to hrajú teraz po tej ľavej strane, teda po pravej strane ako Slovana. Hrnčar je povestný tým, že vie si nabehnúť do tej odkrytej strany a vie aj dobre zacentrovať, ale momentálne tie dva centre mu nejak nevyšli. Chovanov náročnejší odchod, ktorý ale jeho spoluhráči dokážu dobehnúť, Demarko. Opäť poctivé rozostavenie defenzívy Trnavy, aj keď Grič napáda postupne o čosi vyššie. Teraz spieval z pozície vedľa Ristovského, nebolo to po prvýkrát. Barsegian, Weiss, opäť Hrnčar má priestor na pravej strane. Weiss. Mustafič a po ňom znovu Barsegian, loptu sa v 16-ke hlásil Šaponič, Barsegian si to ale posúva sám a páli priamo do Martina Škrteľa. Rohový kop pre svoj tlak stupňujúci Ješka Slovan. Trnava sa snaží stiahnuť sa trošku viac do tej 16-ky, aby mohli hrať oni do krajov, aby tie spätné lopty, ktoré má Hrnčar, aby zachytávali a v podstate išli do nejakých kontier. Ale tu bolo vidieť, že už boli moc vnútri stiahnutí v 16-ke, nakoľko už hráč Slovana mal veľký priestor a mohol sám zakončiť. Ciganov prúdky na akobná zadnú žrť. Je to o čosi lepšie ako v podaní Vladka Weissa spred niekoľkých minút, ale predsa len po ťažkej pozície, v ktorej Šaponič už nemohol nič lepšie vymysliť. Rozhorávka Mikovičovi, ten sa snažil na znikov 16-ke, Sanity spáli z voleja a Chovan zachytáva na dvakrát. Má odkopáva loptu spred vlastnej 16-ky, ale páli práve do Mikoviča. Nice. Ale Mustafič vedel, že je v jasnom offside, ale takisto dobre prečítal situáciu. Weiss bol faulovaný a opäť sa hostia musí brániť. Zbytočná žltá karta pre Barsegiana. Aj keď je samozrejme predchádzala možno trošku zbytočná provokácia od Garyho Tumu. No tak vedia už tí hráči, na koho asi čo platí. Teraz sme videli, že bolo to cieľané spraviť, aby vyhecovali hráča Slovana. Pripravený Barsegian opäť aj Vladom Weissom. Weissov prudký nákop okolo Hrnčára, ešte z druhej vlny môže paliť Kankava. Cesty sa mu postavil Matej Čurma. Alebo veľmi vysokom počte napádali futbalisti Slovana pokutové územie. A taktiež na veľmi malom priestore boli rozostavení okolo 16-ky hostujúceho tímu.
Kankava uvidí žltú kartu za potiahnutie Martina Bukatu. Zatiaľ čo ešte Peter Zimba diskutuje so svojimi kolegami za videosystémom o tom, čo sa odohralo možno pri zakončení na hranici 16. 67. Skôr tam bolo vidieť Abenu, asi mal ruku. Samozrejme, necháme sa prekvapiť. Akého rozhodnutia budeme svedkom? Tu ešte raz zastavenie Džabo Tamkavu s Eron 28-ročnému dnes. Skôr ofenzívnemu hráčovi Trnavy, ktorý si ale potrebuje spĺňa svoje povinnosti aj v tom hybridnom, 5-člennom defenzívnom formáte. Nasleduje sa Vitisov nepresný nákop polovici 68. minúty. Škrtel na istotu. Vajs už nemohol pokračovať v aktivite, do cesty sa mu postavil Gary Tumát. Tu by opäť v túžbe po odpískaní možno žiadal priveľa, aj preto hra pokračuje ďalej. No a čo my máme pod našim komentátorským stanovišťom možno sledovať, zatiaľ čo aj na druhej strane potrestaný Martin Bukata, tak zdá sa, že hostujúci tím už pripravuje striedanie o malú chvíľu. Určite vás o ňom budeme čas a snáď správne informovať. Tak bolo vidieť, malý Miky bol tu u trénera Miša Gašparíka, už mu avizoval niečo, neviem, či práve on, ale dával avizo, že asi bude nutné striedanie niektorého hráčov Trnavy. Ale predtým štandardka domáceho tímu. Persikiam v ťažkej pozícii, Šaponica pretláča pokutovom území cez Ristovského. A opäť si myslím, že smerom k penálte by chcel naozaj priveľa. Miloš Kozak, ofenzívna posila do záložnej formácie, ktorá príde na ihrisko a vystrieda dnes s 29-kou hrajúceho Martina Mikoviča. A v tomto prípade budem veľmi zvedavý na to, ako sa rozostaví celá tá formácia Spartaka. Pretože Kozák to je podstatne o čosi ofenzívnejší hráč na ľavej strane. A je vidieť, že možno mu Roman Procházka bude na ľavej strane defenzívne o čosi vypomáhať. Už okamžite sa tam zaradil poblíž Garyho Tomu. Miloš Kozák to je 24-ročný poľský záložník, ktorý išiel do Spartaku počas poslednej zimy. Hráč, ktorý bol súčasťou Radomiaku, ale nakoniec s ním rozviazal zmluvu počas prebiehajúcej jesene. Zime nakoniec zakotvil práve u Billy Gandelov. Teraz vidieť, že trošku sa nakopilo tie strety medzi tými hráčmi Slovana Trnavy a zatiaľ vidíme možno 2-3 minútky. Len súboje. Hra sa kúskuje, 10 411 divákov. Môže byť svedkom ďalších zaujímavých, možno štandardiek, ak sa o jednu snáď zaujímavú postarajú opäť Vlado Weiss alebo Tigran Barsegian. Aj napriek tomu, že sa rozohráva celkom z veľkej vzdialenosti a celkom z úhla, si Dominik Takáč postavil trojčlenný mur. Tak vie asi prečo, tak ako sme už x krát spomínali, Vlado Weiss, tá jeho technika, zahrávanie tých štandardných situácií, aj keď táto momentu tak nevyšla, ale má to v nohe, vie to rozohrať, vie to aj navránuť, takže dáva si pozor preto ten trojčlenný mur. Dobre vedel, prečo prudký, nebezpečný nákop, nakoniec napálený priamo do hlavy jedného z jeho spoluhráčov. Myslím, to bol Hrnčar, ktorý nakoniec skončil na trávniku. Teraz pokračuje ďalej v aktivite spoločne s Barsegianom. Barsegian, Šaponič, pekný oblúčik, na ktorý je ale Alen Mustafič prikrátky.
Hrnčar. Abena si od chrbta stráži Ristovského a pretláča sa cez neho k lopte, aj keď toto už nestihol. Opäť dynamická snaha o rozohrávku, ktorá ale stojí väčšiu presnosť, lopta mu opäť unikla. Avšak za súboj určite palec hore. Lenže to budú futbalisti Spartaka Trnava, ktorí môžu pokračovať ďalej vo svojej akcii. Potlačený Grič, v lopte ale Bukata. Ristovský. Čizný nákop. Nakoniec prisudzuje loptu domácim. Trošku taká zbrklosť mladého futbalistu, nakoľko Trnava nemá toľko držania tie lopty na kopačkách. Väčšine tá defenzíva im pracuje a o to by bolo jednoduchšie, keby si viacej podržali tú loptu, aby mohli aj viacej vydýchať. Pekná Rabiová petička, ktorá ale mala za následok nedorozumenie medzi Mustafičom a Šaponičom. Znamená protiútok pre Ristovského. Ponuka sa mu Procházka a vidí na opačnej strane Kozaka. Ťažký súboj pre Hrnčara, Kozak loptu získava, však len pre Adriána Chovana. Oba týmy sa vo finále slovenského pohára stretli v jeho druhom ročníku. 1971, kde sa samozrejme hralo na dva duely. Spartak sa nakoniec tešil v súčte zápasov po výsledku 2-1. O rok neskôr sa ale Slovan pomstil. Domáce prehre 2-1. V vonkajšom víťazstve 2-1 sa zrodilo predĺženie, v ktorom ešte veľa asi dvakrát skórovali. Nakoniec sa po dvete po výhre 4-1 tešili zo zisku trofé. Je teraz aj Vladová aj z tých zvuku, možno to divac nevidia, ale má už krče vidieť asi tých 10 dní alebo 2 týždne, ktoré nebol v plnom zaťažení. Začal trénovať len tento týždeň, možno dva tréningy, takže vidieť aj na ňom, že není ešte úplne kondične pripravený. Ja si ešte dovolím potvrdiť tú dominanciu týchto dvoch tímov v slovenskom pohári v 70. rokoch. Potvrdiť tým, že vtedy sa stretli aj po tretíkrát, ešte v roku 1974. Vtedy po remízach 0-0 a 2-2. Penaltovou rozstrelou ešte späť zvíťazili futbalisti Slovana Bratislava. No a potom sa čakalo avizovaných 36 rokov a to dnes ďalších 12. No, vyzerá tak, že Vladovajs asi pôjde dole. Problémy Vladovajsa sú natoľko vážne, že nasledovať bude striedanie domáceho tímu. No a takisto nasleduje aj krátke prerušenie stretnutia. Zatiaľ, čo my sledujeme toho, že za postranu čiaru je pripravená domáca 19-ka a Vladovajsa na ihrisku vymení Andre Green. Prepáč, môžeš pokračovať? Možno sme chceli to isté povedať, ale akurát chcem spomenúť, že odišiel síce kvalitný hráč Vladovajs, ale zase prišla tiež náhrada v podaní Greena, ktorý je tiež hráč, ktorý vie zobrať na seba, vie aj v tých rozhodujúcich fázach rozhodnúť zápas. X krát sme už videli, že tie zápasy vedel rozhodnúť, takže
ofenzívna náhrada za ofenzívu. Teda ofenzívny hráč išiel dole, ofenzívny prišiel hore, takže je to takéto vyrovnané. A naozaj, presne to som chcel povedať, doplním možno jednu vetu. Niektorí fanúšikovia či odborníci si občas zavtipkovali na adresu Andreho Greena, že je to skôr pohárový muž jednotlivých zápasov, muž, ktorý sa v Európskej konferenčnej lige postaral o naozaj výborné výkony a patril medzi jasných ťahuňov a aj štatistických lídrov prakticky celej základnej časti a základnej skupiny tejto súťaže. No a uvidíme, či práve tento vrcholný pohárový duel na domácej scéne s touto dôležitosťou bude prospievať. Kozak. Kozakov. Pás do náručia Adriana Chovana. Že aj po druhýkrát v dnešnom zápase na strane Slovana nutené striedanie. Čavriča, ktorý skončil na nosidlách, vystriedal Barsegian. No a pred chvíľou vládavajú sa Andre Green. Barsegian hľadal pred 16 nabijajúceho Šaponiča práve s Greenom. A Bená si s prehľadom postraží Ristovského. Nad. Tento zápas jednoznačne znamená to, že jedna z európskych pohárových kvalifikačných priečok sa bude posúvať na štvrté miesto, respektíve lepšie povedané play-off barážové miesto, o ktoré si zahrajú účastníci najvyššej futbalovej súťaže týmy od 4. do 7. miesta. Aj Slovan ako majster má istú účasť pred kole Ligy majstrov, aj Trnava spoločne s MFK Ružomberok, ktorí ešte stále budú bojovať o definitívu druhého miesta v tabuľke najvyššej súťaže, majú istotu toho, že si zahrajú pohárovú súťaž. Takže dnes je to skutočne duel priamo o šampióna slovenského pohára. To, čo sa týka pôsobenia v Európe, nikomu nejde naozaj tak povediať o krk. Áno, ale tak je to zápas od veľkých rivalov, kde určite jeden aj druhý tým bude chcieť vyhrať a zdvihnúť ten pohár. Ale tak, ako sa aj Mišo Gašpari vyjadroval, pre nich momentálne ani to druhé miesto není také aktuálne a teda radšej vyhrať ten slovenský pohár, lebo aj pre klub, ako je Spartak Trnava, vyhrať nie len že nad Slovanom, ale vyhrať a zdvihnúť pohár v slovenskom pohári je oveľa väčší ako skončiť na druhom mieste. Ale tiež treba povedať, že čím viacej tých mústiev bude hrať tej európskej súťaži, či už Lige majstrov alebo konferenčnej Lige UEFA, tak je to len plus pre ten slovenský futbal a takisto aj šanca pre ďalších hráčov, aj mladých, ktorí môžu okúsiť tú európsku súťaž. Amidolo predĺžuje za seba, prvý je pri lopte Kuran Kašia, ale to je vhadzovanie pre Trnavčanov na polovici Slovana. Keďže sme pri tej najvyššej súťaži, taktiež oba týmy ešte nemajú všetko za sebou. Slovanisti si môžu skrášliť záver sezóny proti trápiacim sa Seredi a Žiline. No a na Trnavu v posledných kolách čakajú taktiež Žilinčania a krajské derby s Dunajskou Stredou. 10 minút pred koncom riadnej hracej doby sa stavu 1-1 vhadzuje Kozak. Loptu predlžuje Ristovský, ale na hranici malého vápna už nebol nikto v zlatom trese. Savidis. Bukata. Ale sám sa dostal do nerovnováhy a stratil loptu. Grič.
sa Kanský pal do pokutového ozemia, Savidis sa naťahuje za loptu. Ale nakoniec v spracovaní zaváhal, ako by nečakal, že ju za seba nechá prejsť Barsegian. Možno aj tie dymovnice spravili svoje pri tomto spracovaní. No a presne na toto som čakal. Prvý signál prerušenia hry bol už pri vypustení toho nežiadaného pyra na strane domácich fanúšikov. Tentokrát, keďže už ten prúd vzduchu posiela tým priamo na hráciu plochu, je to celkom jednoznačné. Peter Ziemba hru prerušuje a dáva tak jasne najavo, že toto sa mu určite páčiť nebude. O situáciu diskutuje aj s hlavnými usporiadateľmi tohto stretnutia. Takisto sa to dostane aj ku delegátom zápasu. No a verme, že snáď nebude potrebný absolútny odchod aktérov tohto zápasu z ihriska. A verme, že v tomto smere oba týmy a oba fanúšikovské týmy už majú za sebou to hlavné. Ja samozrejme nechcem nejako vzývať a hľadať možno na tomto, čo tu nepatrí, niečo pozitívne, ale predsa len niečo, čo mi napadlo v prvom polčase a to si myslím, že bolo ako tak fajn a možno ten odkaz kapitánov oboch tímov si našiel svojich adresátov v obidvoch fanušikovských sektoroch. Ak je nejaká skúmaž pri krajových ihriska, ak Aleksandar Čavrič ležal na zemi pri fanušikovskom sektore trnavského Spartaka, naozaj, ak len jednotlivé, alebo vlastne absolútne žiadne pivové poháre, nejaké tie predmety, aj v tomto prípade tie svetlice nesmerovali na hraciu plochu. A myslím si, že aspoň trošičku s prižmúrenom okom v tomto smere sa dá hovoriť o možno poučení fanúšikov v tomto zápasu. Tak hlavne treba povedať, že bol aj Čavrič, keď bol odnesený na tých nosítkach, bol tam potles zo strany sektora Trnavy. Ale samozrejme, že nájdú sa jedinci, ktorí pokrikujú aj cez tento zápas, je to počuť, sú tam aj pokriky, ale zase treba to zobrať tak, že nehľadať stále len tie negatíva, tú chybu v tom, že hrajú dva najsilnejšie kluby, dvaja rivali, či už sektor domáci alebo hosti. A toto zoberme si, patrí aj k futbalu, lebo zase treba si povedať úprimne, hrá sa futbal, aj také šlágre, aj v iných zahraničných súťažiach. A tam je to ešte aj podľa mňa horšie. A nehovorím, že to patrí k futbalu, ale aj tá atmosféra je úplne iná. Samozrejme, teraz sú také prestoje, ale aspoň chalani vydýchnú, ale zase treba povedať, že tá atmosféra je tu vynikajúca, či už z jedného sektora, z druhého a treba len hľadať pozitíva, nie negatíva. Samozrejme, škoda toho, že nám to takto narúša plynulý priebeh dnešného stretnutia. Dúfame, že sa dymová clona rozplynie čo najskôr a že v zápase nerušenie budeme pokračovať ďalej. Pretože, samozrejme, to na tento futbal nepatrí a je to najväčšia škoda pre tých aktérov, ktorí sa majú samozrejme starať o to najlepšie futbalové divadlo. Sú to práve títo muži, ako napríklad Ale Mustafič, ktorý v tej spomínanej symbolické 50. minúte sa postaral o prvý gól dnešného zápasu. No a potom Verdon de Marco po hlavičke Martina Bukatu si nešťastie sám vrazil loptu do vlastnej brány. Takže toto sú momenty, ktoré iba narušujú takýto sympatický priebeh dnešného stretnutia. Uvidíme, ako to nakoniec bude vyzerať. Ja len keď si hovoril o tých zahraničných príkladoch, ten napríklad včera v holandskej lige vo Vitesse, ako náhle svietili svetlice, okamžite aj domáci sektor bol hneď vyprataný a bez ohľadu na to, o akých fanúšikov sa jedná, tí boli poslaní okamžite rýchlo všetci z celého sektora preč. Vidíme, ako samozrejme do budúcna sa s týmto bude na Slovensku bojovať. Dnes je to ako je, odozva na jednej aj druhej strane, snaha o skrášľanie atmosféry na tribúnach. Ako som hovoril, aspoň jedno šťastie v nešťastí, nič z toho nesmerovalo na ihrisko. Škoda prerušenia hry, ktorá však našťastie už pokračuje ďalej a plne sa je možno zahrať. Aj keď možno trošku tak v rámci, to odľahčím, možno si teraz aj diváci všimli, obrazovka prvýkrát, aj keď pokrikom voči SFZ, ale treba povedať, že prvýkrát sa fankluby obok táborov spojili a aj keď tým pokrikom, ktorý nepatrí teda na tie trávniky, ale povedať si, že aby našli spoločnú reč Ultra Slovan, Ultra Trnavy je také neobvyklé a to len tak na také odľahčenie. Chcel by som vidieť odľahčenie na tvárach hlavných funkcionárov slovenského futbalu. Ale tak, čo už, aj to tu dnes, nie? Dúfajme, že to časom bude čo najmenej. S touto vierou pokračujeme
hodnotení dnešného duelu v 87. minúte za stavu 1-1. Po fantastickom vstupe do druhého polčasu tohto stretnutia 53. finále slovenského pohára, v ktorom už oba týmy vedia, že nechcú nejako výrazne riskovať v závere tohto zápasu. Viac z hry očividne majú domáci futbalisti. Spartakovci sa snažia udrieť možnosť nejakých tých náznakov proti útokov, ale s pribúdajúcim časom sa im to darí menej a menej. Samozrejme ale platí aj to, že Eška Slovan takisto nevie nejako vehementne udrieť z tej svojej hernej preváhy. Možno Green, ktorý ale v ťažkej pozícii popri zemi neprekvapil Dominika Takáča. Slovan má samozrejme viac loptí na kopačkách, ale zase Trnava tou dobrou defenzívou celého mužstva nepustila Slovan do nejakej vyloženej šance. Sú to také strely z 20 metrov a zatiaľ je vidieť, že tá defenzíva Trnavy stojí na pevných nohách a Slovan v ofenzíve nenašiel až taký spôsob na prekonanie brankára Takáča. Raz Greenovo posledné zakončenie. No a tu komplikácie Martina Bukatu. Ďalšie prípadné nútené striedanie v dnešnom zápase by bolo určite na škodu. Problémy mal Čavrič, problémy mal Weiss, striedali ich pár sedia na Green. Komplikácie má Bukata. Tíme, v ktorom zatiaľ striedal iba Martin Nikovič, ktorý bol nahradený Milošom Kozakom. Čík, Kozak. Hra je opäť prerušená, štandardku budú rozohrávať futbalisti Spartaka Trnava. Záver 89. minúty, tak ako som dnes avizoval informáciu o možných striedaniach oboch trénerov, avizujem aj to, že forma finálového zápasu by mal byť ten tradičný, čo sa predĺženia týka, teda po krátkej možno zhruba 5-minútovej pauze by malo nasledovať tradičné 30-minútové predĺženie, ktoré by sa malo hrať celé, teda nie na rozhodujúci gól, ale až do konca. No a potom, podľa výsledku, ak bude aj ten remízový, bude nasledovať penaltový rozstrel. Zatiaľ, čo sa k tomu môžeme možno priblížiť, možno aj oddialiť, uvidíme, ako dopadne Kozaková štandardka. Ešte Bukata vracia loptu späť do 16-ky, Šaponič. A po faule pred pokutovým územím rozohrávajú Belasi. Päť nastavených minút do konca druhého polčasu. Pri lopte Mustafič, zatiaľ čo za čiarou, čaká na svoju príležitosť na striedanie Kristián Košterná. Nastavený čas v druhom polčase, 5 minút. Teraz sa Trnavčania síce budú brániť, ale aj tak sa teda strieda. Zri predsa len odchádza po zdravotných problémoch Martin Bukata a na jeho miesto prichádza s 24 na adrese Kristián Košterná. Koš, ktorý by sa mal teda zaradiť skôr do tej defenzívnej formácie. Možno po výmene Mikoviča a Kozaka s touto zmenou pre práve poľského krídelníka vznikne o čosi otvorenejší priestor a o čosi možno voľnejšie ruky v ofenzíve bude mať poľský krídelník. Samozrejme. Tak hlavne uvidíme, či tých 5 minút ešte padne nejaký gól, ale podľa mňa už to uvidíme po tejto situácii, ale už asi to tie mužstva budú udržiavať, aby neinkasovali nejaký ten gól a sa pripravovať na to predĺženie. No uvidíme, času je samozrejme dosť. Ak si omyslíme aj toto prerušenie, tak stále tých zhruba 5 minút pred nami. A k lopte sa postaví Dominik Takáč.
22 účastí vo finálovom zápase 17 krát premenili svoju účasť na zisk pohárového trónku futbalisti ŠK Slovan Bratislava. Na opačnej strane 13 finálových účastí a 6 úspechov. To sú naozaj na oboch stranách skvelé čísla, samozrejme výrazne dominantnejšie pre Pelasi. Dnes si môžu oba týmy ulepšiť, ako som hovoril, v prípade Slovana je to jasná dominancia, v prípade Trnavy možnosť na osamostatnenie sa na druhom mieste v historických tabuľkách, odputanie sa od bratislavského Interu. Stav stretnutia je 1-1. Pomaličky nám už uplynula polovica nariadeného nastaveného času. Pri lopte ale Mustafič, ktorý môže zakončovať len to stredu brány. Stať sa dvojgólovým hrdinom finálového duelu, tak to by pre Mustafiča, ktorý si nachádza miesto v základnej zostave ŠK Slován, bola určite veľká sláva. Ako som spomínal na začiatku zápasu, Mustafič svojimi výkonmi, či už v tréningovom procese alebo v danom zápase, kde dostal šancu, ukázal, že patrí do základnej zostavy, dostal tú šancu, trénerom podržal a on mu to naspäť dáva, či už dobrým výkonom alebo aj tými gólmi, ktoré Slovan potreboval, a on bol ten strelec, ktorý v posledných zápasoch dával góly. Sekia na hranici 16-ky biehal do nebezpečného postavenia len z offsidovej pozície. Opäť budú rozohrávať po ďalšom kvízde hostujúci futbalisti. Petr Ziemba to dnes vôbec nemá jednoduché, ale snaží sa naozaj správnym spôsobom vždy zasiahnuť do každej jednej konfrontácie. Videli sme aj razantnú rozhodcovskú chlapskú reakciu na to, čo na tribúny nepatrí. A ako sa tak ľudovo povie, nechce si dnes nechať skákať po hlave. Kaši. Rabiu. Ten, ako som spomínal, po zdravotných problémoch Vladimír Ravaj sa prebral kapitánsku pásku. Ale Mustafič sa tejto lopte cez krídlo tomu nedostane, ale po následnom odraze už možno Arno Kozak. Ďalšie auto je vhádzovanie. DeMarco. Naďalej dirigujú hru Pelasi aj v posledných sekundách nariadené hracej doby. Ale ani napriek tomuto vehementnému tlaku sa nedokážu už po druhýkrát v nariadenej hracej dobe opäť v tomto zápase presadiť. Aj napriek tomu, že Slovanisti zbúrení okom dvakrát v tomto zápase skórovali. Jednalo sa o zásah za chrbát Dominika Takáča, o ktorý sa postaral v 50. minúte Alen Mustafič, ale o 2 minúty neskôr si nešťastne za vlastného brankára Adriana Kovana hlavou loptu poslal Vernon DeMarco. Stav stretnutia po riadnej hracej dobe, teda 1-1, 53. finálové meranie síl a najväčšie derby slovenského futbalu medzi Slovanom Bratislava a Spartakom Trnava bude pokračovať v predĺžení. Tak ako zatiaľ hodnotíš tento zápas? Tak môžem povedať, že druhý polčas, hlavne tých prvých 10 minút, kde padli aj tie dva góly, bol lepší ako prvý polčas, ale potom, aj keď Slovan má viac loptu na kopačkách, ale Trnava zase perfektne bráni v tej defenzíve, treba povedať, že zase nebol to až taký zápas s nejakými vyloženými šancami alebo nejakým tlakom, či už na jednej, na druhej strane. Ono po tých dvoch inkasovaných góloch ten zápas sa dohrával tak takticky, hlavne v strede ihriska. A uvidíme, akých bude tých 30 minút toho predĺženia, či tiež to bude v rámci také taktiky a čakania možno na nejakú tú chybu, či už na jednej strane, na druhej. Alebo sa dočkáme možno aj pokutových kopov.
Napriek náznakom vyššej nervozity v tomto zápase mali sme tam istú pasáž zhruba 10-15 minút, kedy boli udelené žlté karty. Videli ich Škrtel, Savidis, Mustafiš, Barsegian, Kankava a Pukata. Iba jeden z nich nepokračuje v tomto zápase, takže aj v rámci disciplíny určite môže toto ovplyvniť. Ten ostatný menoslov hráčov, ktorí si v ďalších súbojoch v predĺžení budú musieť dávať pozor. Tak hlavne už to bude naozaj si myslím, že nebude to nejak vyhrotené ako možno na začiatku zápasu, že aj do tých súbojov sa išlo razantnejšie aj za cenu tej žltej karty, ale hlavne už ide oveľa o každý moment o nejakú chybu, ktorú super môže potrestať, takže myslím si, že nebude to až také už vyhrotené a bude sa to nejak dohrávať možno stredie ihriska, alebo nás prekvapia a bude to ešte o možno viacej vyložených šancách. No to by bolo určite veľmi zaujímavé, ak by to bolo takto dynamicky a útočné, atraktívne v predĺžení. O to sa ale bude pokúšať 22 hráčov priamo na hracej ploche za prísneho dozoru Petra Ziembu, ktorý má na starosti dnešný zápas. Ešte raz opakujem, že na čierach dnes asistujú Tomáš Vorel a Erik Weiss. Video majú na starosti Michal Očenán, Frank Slovansko. Náhradným rozhodcom je Erik Kemzický. Naozaj veľmi živo a aktívne všetci spoločne komunikujú v dnešnom zápase, v ktorom je to na strely vyrovnané 6-6, strely na bránu 4-4. Ako sme neraz spomínali, aj takto štatisticky sa naše slova potvrdzujú. Dominantnejší na lopte sú síce domáci futbalisti, ale v tej presnosti, v zakončeniach a počte možno aj náznakov gólových príležitostí to bolo pomerne vyrovnané a tie čísla nám naozaj dali za pravdu. O čo si dlhšiu pred predĺžením tímovú poradu majú za sebou futbalisti Spartaka dnes hrajúci vo výnimočných zlatých dresoch. Takisto výnimočnú sadu dresov majú na sebe oblečenú aj futbalisti domáceho Slovana. Ešte aký taký špeciálny darček jednému z fanúšikov dnes v domácom fanúšikovskom sektore sľuboval Vladimír Weiss. Ak sa dnes bude jednať o vypredaný zápas v domácom fanúšikovskom sektore, tak jednému šťastlivcovi mal odovzdať svoje zlaté kopačky. Tak som zvedavý, či možno nie pri dnes vypredanom zápase, ale predsa len, či sa nájde nejaký ten šťastlivec. Aj takto špeciálne sa snažili dnes aktéri tohto stretnutia prilákať fanúšikov na tribúny. Aj Martin Škrtel adresoval slova smerom k fanúšikom tomu, aby sa dnes v rámci možnosti správali slušne. Videli sme čo na tribúny ako tak nepatrí, ale videli sme aj pekné momenty. Dúfajme, že na nich aj fanúšikovské sektory budú stávať. A že na tých pekných momentoch, ktoré sme videli v hre, budú stávať aktéri dnešného duelu. Všetko je už pripravené na úvodný zvyšok prvého polčasu predĺženia tohto finálového stretnutia Slovnaft Cupu. Či ak chcete slovenského pohára, zápas má naďalej na starosti Peter Ziemba. A jeho výzdom a úvodnou rozohrávkou Eška Slovan za Bratislava sa začína predĺženie finálového duelu. U riadnej hracej dobe stav stretnutia 1-1. 50. minúte otvoril skóre Alen Mustafič, 52. si po hlavičke Martina Bukatu nešťastne strelil vlastný gól Vernon DeMarco. Ristovský. Ďalší dlhočízny nákop zo zadných radov, ktorý sklepával Jusuf Bamidele, ale domáci obrancovia si postrážili vytiahnutého Kristiana Košternu. Krica postaral ďalšie dlhé autové vhadzovanie smerujúce do pokutového územia, ktoré Green posiela na kopačky svojich spoluhráčov. Ale bol offside. Ale DeMarco sa jeho obratom možno nechal zaskočiť. Ďalšie autové vhadzovanie pre Bílých Andelov. A tentokrát už pre Kristiana Košternu. Amidele.
Pripomínam, že obaja tréneri striedali dvakrát. Zraneného Čavriča a Vajsa naradili Barsegiana Green. Na hostujúcej strane skončili Bukata a Mikovič, ktorí prišli po Štrna a Kozak. Vladimír Vajs opäť po viacerých minútach. Naozaj živej aktivity pri postranej čere. Znovu volí ďalšiu pokojnejšiu taktiku a vyčkávanie na svojej sedačke. Možno rozmýšľa, kým by ešte možno vzbudil väčšiu aktivitu v tejto hre. Šakovičová krokovná hlavička má na následok ďalšiu rozhodávku priamo do náručia Dominika Takáča. Takisto ako aj hráči, tie emócie majú aj tréneri a ja som to vždy preferoval, keď aj tréneri boli vžití do toho zápasu aj na úkor toho, či už padli aj tvrdšie slova, alebo aj tie emócie dali von na to ihrisko, či už v tom správnom, pozitívnom alebo negatívnom zmysle. Ale tým vám dali najavo, že sú súdržní s tým tímom a takisto im záleží na tom a dávajú takú eufóriu aj tým hráčom z tej lavičky, že im není to jedno, akým spôsobom je ten zápas odohratý, ale že takisto sú ako ten, nie 12, ale 13 hráč. Krásna kľúčka Rabia. A snaha o no-look pass. Demarko. Napätý Mustafičovi, napätý Šaponičovi. Ale je tu ešte Hrnčár, ktorý môže využiť poštinknutie Kozaka. Hrnčár a jeho center. Demarko. Neodváži sa vystreliť. Barsegian. Zatiaľ ani on. Rabiu. Na zadnej žrdi úplne voľný Hrnčár, raket zo strehu uhla. Demarko už nedokázal zakončiť. Bamidele. Akcia dvoch proti dvom. Krič sprintuje úplne voľný na opačnej strane. Bamidele ho vidí a posiela tam loptu. Škoda, že mu spehol do postavenia Ristovský. Ale ten pokračuje v akcii stále Ristovský. Poštrná hra pokračuje ďalej. Loptu posiela preč Kašia. Savidis. Voľný krič. Hľadá pred bránou Bamideleho. Spomínal som viaceré víťazstva oboch tímov v slovenskom pohári. Slovan sa mohol postarať o dominantnú hegemóniu. Nebyť toho administratívneho kiksu a poslania Ľubičiča do zápasu v pohári v sezóne 2018-2019. Práve vtedy to narušil Spartak, keď zvíťazil po penaltovom rozstrele v Nitre nad Žilinou a postaral sa o svoje posledné víťazstvo v slovenskom pohári. Dva roky predtým vyhral Slovan proti Skalici aj proti Ružomberku v Poprade 3-0 a v Trnave 3-1. No a posledné dva roky taktiež opanovali Belasi už na tomto štadióne proti Ružomberku 1-0 a po predĺžení proti MŠK Žilina 2-1. Hlavne vidieť už aj na tých mústvách, že majú tiež to už dosť. Vidieť to aj na tých útočných akciách, či už Slovan, teraz Hrnčár po prihrávke Demarka, aj ten spätný návrat Slovana, takisto zas útok do ofenzívy Trnavy, tiež podporený dvoma hráčmi, ale tiež bolo vidieť už, že už majú takisto aj hráči Trnavy toho dosť, takže už to bude možno naozaj o tom, že kto bude mať viacej síl a nespraviť nejakú veľkú chybu. Kozak vracia Bamidelemu, Krič je v strede pokutového zemia, Bamidele to skúšal sám zo strehu uhla. Trnavčania ožívajú v predĺžení, ale v rozlete ich zastavuje faul na Barsegiana. Ešte raz Kozaková aktivita, pekná prihrávka na kopačky, ale mladého nigerijského krídelníka. 21-ročný Jusuf Bamidele sa postaralo. Zatiaľ posledné zakončenie smerujúce na bránu. Hrnčár. Savidis loptu nezachytil, Šaponič. Barsegian. Priestor pre Kankavu. Demarko. Okamžitý pás do 16, ktorý letí okolo hlavy Šaponiča. Od brány bude odkopávať Dominik Takáč. V 97. minúte po finálového duelu
už opäť o nejaký ten centimetr nebezpečnejší center letel po predbránu hostujúceho Spartaka. Ale defenzíva Trnavy vie, že Šaponič je moment, je človek, ktorý má taký moment v zápase, kde mu stačí malá nepozornosť a vie rozhodnúť ten zápas, ako aj derby zápasov, ktoré aj v Trnave rozhodol jedným gólom. Takže zatiaľ obrana Trnavy si dáva pozor na ňu a zatiaľ nemal ani nejakú takú pološancu. Michal Gašparík, takisto ako Vladimír Weiss, určite húta, vymýšľa. Ako sme hovorili, tých ofenzívnych posil na lavičke má naozaj ešte dosť. Toto z nich Miloša Kozaka už na ihrisko poslal. Kopáva Kankavá. Mustafič. Nachádza Šaponiča. Za ním je Stiha Gary Tuma, ale nakoniec to predsa len zvládol. Ešte ale Mustafič. Séria krásnych, férových súbojov. Hrnčarovi dnes jasne lopta odskakuje. Tu ešte raz pohľad na súboj v strede ihriska. Férové dobehnutie Garyho Tumu. Možno nie až tak férové zahranie na zemi. Ale predsa lopta odvrátená z nebezpečia. Ale takisto pochvala aj pre Šaponiča. Dokázal to ustať, vrátiť sa späť do súboja, tak pre získať loptu. Dnes je tých súbojov v tomto stretnutí naozaj mnoho. A určite za poznámku a pochvalu stojí to, že je to veľké množstvo aj férových chlapských súbojov. Žiadne zákernosti. Takže kto si pamätá tie zápasy, že boli oveľa, oveľa horšie aj zápasy, či už sa týka neférových súbojov alebo tej emočnej situácii, a dnes vidieť, že aj keď je to opäť veľký zápas týchto dvoch rivalov, ale zatiaľ sa hrá celku fair a tie súboje, ktoré sú nechtiac niekedy viac pri skočenie na tie nohy alebo proste nejaký ten súboj tvrdší, je to v rámci fair play a takto by sa to malo hrať. Tak pre 100 minút prebieha finálový duel medzi Slovanom a Trnavou. A ďalej je to nerozhodný zápas o skóre 1-1. Abena. Trošku tvrdo, ale u mne. Pamidela ho zastavil v strede ihriska Guram Kašia. A aj sa mu za to uspravedlňuje. Pamidela sa snažil prečítať Malúdovou v podaní Mientyho Abenu. Dobrý nákup na Mustafiča, ktorý si ale loptu nespracoval z prvej. Má to za následok jej stratu a zároveň aj faul na Martina Škrtela. Trnavčania sa opäť môžu nasťahovať na polovicu Slovana. Hra v predĺžení, čo sa ofenzívnej aktivity týka, trvá, teda patrí už skôr im. Áno, ale vidieť, že už ten zápas je pokročil v nejakom čase a už vidieť na tých hráčoch, že už sa neponáhľajú. Každá tá minúta je dobrá, aj ten oddych na načerpanie tých síl, či už do konca toho predĺženia alebo ešte na tie penalty, lebo ak by sa dostalo k tomu penaltovému rozstrelu, tam už to ide o to, kto má ako psychiku a kto to zvládne lepšie. Tentokrát sa bude Miloš Kozak snažiť
nájsť niekoho, aj keď nie v pokutovom území, nakrátko rozohral s Gričom a môže ešte preniknúť do pokutového územia. Výborne čítal hru Rabiu. A predvádza skvelú prácu s Kankavom. Dobre spracovanie, aj keď s odpískaným faulom. A za protesty Šaponiča následnou žltou kartou. Pre Slovan určite veľká škoda. Dopredu už unikali z skvelej pozícii traja hráči. Ale Šaponica naozaj skôr ako na nejaké ten zisk lopty sústredil na svoju pozíciu a rozhodenie supera. Pásko nákop. A pri lopte je André Green. Rabiu. Takže by teraz to proti útoku Slovanistom vyšlo. Parsegian. Kerry Tuma ho zastavuje faulom. A aj on vidí v dnešnom zápase svoju prvú žltú kartu. Škrtel sa vidí z Pukata a Tuma. Súpis hráčov, ktorí boli potrestaní žltou kartou v dnešnom zápase na strane Spartaka. Samozrejme, Pukatu už na irisku nemáme. Na domácej strane je to Šaponič, Kankava, Parsegian a Mustafič. Ešte 104. minúta finálového zápasu slovenského pohára. Po malú chvíľu sa dočkáme aj polčasového výzdu tohto predĺženia a krátkej prestávky. Ešte predtým budú svoju štandardku rozohrávať domáci futbalisti. V lopte ostáva Tigran Parsegian. Boli prudký center na hranicu malého vápna. Lopta preletela cez 16-ku až nakoniec skončí pri rohovej zastavke, pretože ďalšiu štandardku budú rozohrávať domáci futbalisti. A výborný postrek Petra Zjembu. Zo zákrytu dvoch hráčov loptu predsa len tečoval Milan Ristovský. Hrává opäť Tigran Parsegian. Pri absencii Vladimíra Vajsa na trávniku je to už jasná voľba. Mustafica 16-ku, Rabiu. A jeho oblúčik, ešte sa lopta vracia ku André Greenovi. V 105. minúte finálového zápasu Slovan nestrieľa tretí gol tohto duelu. A nerozhoduje o svojom vedení 2-1. Rabiu videl, že sú tam prečíslení domáci futbalisti 4 proti 3. U mne si počkal na to, kedy rozohrať, prečítal celú tú situáciu. Na konci celej akcie bol Gri. Po dlhšom čase bolo vidieť už ten center Slovana, ktorý predchádzal ten rok, už bol asi jeden z takých tých lepších zahratých. A hlavne treba povedať, Rabiu, to je top hráč na slovanské pomery, ktorý perfektne číta tú hru, vie dať, aj teraz videl, že sú tam tí hráči obúčikom takým jemným našiel hráčov a po dlhšom čase tiež vyložená šanca Slovana. Rabiu naozaj ukazuje svoju vysokú hernú kvalitu a extra triedu na pomery naozaj slovenskej ligy. Hráč, ktorý už dokazoval niekoľko sezón, zastavili ho vážnejšie zranenia, ako som hovoril, aj v jeho prípade, v prípade Mentyho Abenu. A dali by sa jednotlivci nájsť, možno aj na oboch súpiskách, ktorí počas svojej kariéry boli často odpisovaní. Predsa len našiel si tú cestu späť do základnej zostavy a je opäť oporou záložných rád Slovana Bratislava. Takisto je oporou aj Čaba Kankava, ktorý veľmi často výborne a dominantne pôsobí v strede poľa. Na opačnej strane sa o takúto dominanciu snaží Kyriakos Savidis s postupom tohto stretnutia aj spoločne s Romanom Procházkom. Aj vďaka týmto skvelým dynamickým hráčom a ich skúsenostiam a dynamickým, samozrejme, čo sa týka čítania hry. V dnešnom zápase nepadlo viac gólov. Nie je to duel o naozaj veľkom množstve dier v defenzíve a vyložených šanciach, ale práve o tieto opory sa môžu oba týmy oprieť. Vyzerá tak, že Savidis ide dole. Zavedol na hrady.
vzduchovateľný aj svetelné tabule rozhodcov. S jedenástkou prichádza Alex Ivan. Na trávniku by mal končiť Bamidele, ktorý sa tam už so spoluhráčmi rozlúčil. Takisto je pripravený s 91 medzi svojimi kolegami Dužan Azevedo. A ako si hovoril, ihrisko tak nenápadne opustil Savidis. No a hráč, ktorý tam dostáva ešte veľmi živé pokyny, to je Gary Tuma, takže v jeho prípade sa o striedaní hovoriť v žiadnom, samozrejme, prípade nevdá. Takže ešte raz, prichádzajú tí žolíkovia zo strany Michala Kašparíka, prichádzajú tí ofenzívnejší hráči. Takže ešte raz bez Bamideleho a Savidisa, ale s Alexom Ivánom a Dijonom Azevedom pokračuje Trnava v ďalšom priebehu tohto zápasu. Na domácej strane sa zatiaľ nič nemení. Striedajúcich žolíkov a hráčov, ktorí môžu oživiť ofenzívu Spartaka, ktorý ju predsa len už oživil to svojou očosi lepšou, jemne lepšou aktivitou v predĺžení, sa budú snažiť Trnavčania rozhodnúť o svojom možnom víťazstve v tomto zápase. Tak bolo vidieť aj Savidis, neviem, či tam mal niečo problém s nejakým stehenným svalom, ale aj v tom strede bolo vidieť Rabiu, keď mal loptu, bol mal veľký priestor a tie síly, či už Azevedo alebo Ivan, ako sme spomínali, sú to hráči, ktorí majú dostatok síl, vedia do tej ofenzívy dať a vedia, a Ivan vie aj zakončiť, takže asi potrebná tá zmena, lebo bolo vidieť, že už v tom stredovom pásme už mali tú loptu na kopačke viacej slovanisti a ešte pred nami 15 minút. Azevedo sa okamžite snažil pripomenúť úspešným ofenzívnym výpadom. Kozak ho nedokázal napodobiť. Odkopáva Gary Tuma. Začal sa teda druhý polčas predĺženia finálového zápasu. Stav stretnutia stále vyrovnaný 1-1. Ja som tu už avizoval viaceré tie predošlé výsledky oboch tímov. Trnavčania si vyskúšali penaltový rozstrel práve pri tom svojom poslednom úspechu proti Žiline v roku 2019. Hralo sa v Nitre. Penaltový rozstrel vyhrali v pomere 4-1. No a slovanisti taktiež naposledy okúsili penaltový rozstrel práve proti Žiline. Bolo to po tom poslednom derby z roku 2010 Michaloviec, vtedy v Banskej Bystrici. Ešte Janička, Pelasi remizovali v zápase 3-3 a penaltovom rozstrele vyhrali 5-4. Priadne dlho sa teraz kolzal trávnikom Kozak. Končar predsa len loptu prichádza. Samozrejme, čo sa týka útoku, rozohrávku majú opäť v moci Pelasi. Kamkava. Krič. Ristovský, škoda spracovania na pravú stranu. Po ľavej mu už šprintoval do otvoreného priestoru Azevedo. Ristovský naďalej ostáva ležať na trávniku. A Škrtel to vidí. Macedónsky futbalový reprezentant, účastník aj posledného Eura. Stála súčasť nominácií severomacedónskej reprezentácie, ktorá sa v posledných rokoch postarala o naozaj fantastické výsledky. A je nutné podotknúť, že severomacedónske reprezentácie postupne napredujú aj v mládežníckych kategóriách. No a Ristovský môže tieto skúsenosti a úspešnosť skúšať pretavovať aj na slovenských futbalových trávnikoch.
bol mať účastníka Eura. Na domácich štadiónoch je určite pre slovenský futbal ďalším výborným prínosom. V dnešnom zápase sa ale nedostáva do veľkých príležitostí, možno teraz, ak Alex Ivan úspešne zabehne za obranu. Zbiehajú mu Azevedo aj s Ristovským, Ivan to nakoniec necháva sám na seba. Toto sú možno tie momenty pre Spartak, že za tú obranu, lebo ten Slovan bude sa snažiť samozrejme mať pod kontrolou hru, hľadať nejaký ten spôsob za trnavskú defenzívu. Ale toto je jedna z možností a hlavne čerstvý hráč, ktorý teraz prišiel na ihrisko, Ivan, a vieme veľmi dobre, že aj jeden na jedného, aj rýchlosne a hlavne, ako som už na začiatku viackrát spomenul, bol to najlepší strelec v príprave ešte, takže je to jeden spôsobov, ako zaskočiť defenzívu Slovana. Ale v Lige sa mu po úspešnej sezóne v Serení až tak nedarí. V tejto sezóne prihrával na jeden gól, žiaden zatiaľ sám nestrelil. Ale ako som hovoril, ten potenciál v tom naozaj je. Michal Kašparik vie, na čo a ako ho má využívať. To teraz na Tumovú hlavičku, ktorá neletela ako Barsegianovi, ktorý vyčkával sám na 16-ke, ktoré pokračuje Azevedo. Alex Ivan, ako som hovoril, zaslúžil sa o výborný výkon práve v semifinálovom meraní síl proti Senici. Skvele hral v prvom polčase, nakoniec do zápasu odišiel s bilanciou 1-1. No a dnes sa bude snažiť byť podobne aktívny, ako to už aj ukázal vo zvyšku zápasu. Ďalší výst, ďalšie prerušenie, tentokrát faul odpískaný na Martina Škrtela. Pomaličky sa bude schyľovať k ďalším striedaniam, tentokrát na strane Belasich. S istotou môžeme povedať, že do hry zasiahne David Holman, ktorý sa už pomaličky prezliekal pri striedačke. Spoločne myslím, že to je Jaromírom Zvrhalom, ktorý tam stojí pri ňom. Takže aj na domácej strane snaha o oživenie ofenzívy. Avšak predtým hra pokračuje ďalej. Rozohrávku domáceho týmu. Šaponíč má nakoniec o čosi vážnejšie svalové problémy. Hlási sa o prerušenie hry a striedanie. Opäť rešpektuje Martin Škrtel. Prerušuje hru spoločne s Geným Tumom. Šaponíč končí v tomto zápase. Na trávnik tak ofenzívu ide oživiť Smrhal. A to je určite výrazná opora. No a spolu s ním prichádza aj David Holman. 112. minúta zápasu, striedanie v týme Eška. Ktorý vystriedá len na Mustafiča, áno. Jediného úspešného strelca v prospech Slovana v dnešnom zápase. Ale Mustafič v 50. minúte utváral skóre tohto zápasu, ale viac gólov už nepridá. Svoje miesto prenecháva Davidovi Holmanovi, ktorý sa v posledných týždňoch po vážnom zranení, prvotnom návrate, potom problémoch s členkom, ale teraz verme už stálom návrate, dostáva späť do základnej zostavy Belasi. Slovan postavil teraz dvoch ofenzívnych hráčov. Holman, neskutočná práca s loptou. Zmrhal, zase rýchly. Je vidieť, že išiel na svoju ľavú stranu. Green sa posunul na hrot. Takže určite ešte Slovan bude chcieť ten zápas dať do víťazného konca, aby nečakal na tie penalty. Ale zo strany Trnavy tá dobrá defenzíva v dnešnom zápase bude asi proti tomu. A uvidíme, futbal je o tom, že nevieme nikdy, kedy ten gól môže padnúť. Padajú góly v nastavenom čase, takže uvidíme, čo to prinesie. Uvidíme, čo to prinesie. Možno oživenie, o ktoré sa teraz chce postarať. To nebol ideálny. A tu neskôr už skackavú pracovanú príhrávku posiela len do zákroku mladúčkeho 23-ročného trnavského brankára. Hneď bolo vidieť Holman, perfektné vysunutie Zmrhala, možno tá lopta mohla ísť trošku dopredu, ale hneď bolo vidieť, že má to periférne videnie a perfektne ho vysunul. Čo Alex Ivan? Individuálna práca, ale už nebol v dobrom postavení, leže to na zemi.
tretíkrát v posledných rokoch sa Adrian Chovan postaral o jeden z vážnych kiksov a teraz ho opakuje vo finále slovenského pohára. Samozrejme o celej situácii určite bude rozhodovať ešte systém VAR. Určite si radi pozrieme, z akého postavenia vybiehal do dorážky Dijana Azevedo, ktorý si vyzliekol dres a za to uvidí určite žltú kartu. Ale hráči Spartaka Trnava boli v druhom polčase predĺžení. Samozrejme, o čo si aktivnejší, touto offside nebude. Toto je chyba Adriana Chovana, ktorá znamená vedenie pre Spartak. Azevedo hlavou posiela loptu do siete. Bilianelli vedú 2-1. Treba povedať, akurát sme o tom hovorili, že tie góly podajú na konci zápasov, ale treba povedať, že Chovan, možno tým, že nemal toľko roboty a teraz z nenazdajky tá strela, možno nie, že ju podcenil, ale odrazená lopta, perfektný nábeh Azeveda a máme tu 2-1 pre Trnavu. Takže striedania Trnavy sa už odzrkadlili, Alex Ivan a jeho aktivita, ktorá smerovala k zakončeniu aj nakoniec ďalšej dôležitej strele, ktorá znamenala zatiaľ rozhodujúci gól. No a ako sa preukážu striedania Slovana, to budeme určite netrpezlivo očakávať, pretože Zmrhal prišiel na ihrisko spoločne s Holmanom iba pred malou chvíľou. A ešte raz opakujeme, ofenzívna sila Slovana sa týmto určite zvýšila. To sa snažia domáci potvrdiť. Holman v 16. Pod tlakom 5 protihráčov prakticky nemal šancu. Poškrná odkrta, faulovaný Rabiot. Adler da Silva sa bude snažiť takisto posilniť ofenzívu. Bude to posledný striedaný hráč na strane Slovana v tomto zápase. Aspoň to nasvedčuje to, že slovanisti už sťahujú všetkých rozsvičujúcich sa hráčov späť na svoju striedačku. 81. končí dnes nešťastný gólový hrdina tohto zápasu, ktorý si v 52. minúte naozaj smolne strelil vlastný gól. Vernon DeMarco, jasné ofenzívne striedanie a doplný hrod ofenzívy prichádza číslo 28 Adler da Silva. Slovan už nemá čo stratiť teraz, takže už musí celú tú ofenzívu dať aj za cenu Vabanku, nakoľko videli sme už aj Abena bol hore na hrote, takže už budú musieť rať aj Vabank. No a brániť na 100% Vabank Slovana príde o niekoľko sekúnd Sebastian Koša. Tento už čaká na svoju príležitosť za postranou čiarou. Takže už 117. minúta predĺženia finálového zápasu 53. ročníka slovenského pohára. Teda Slovan v kapu. Dlhočistný center končí v náručí Takáča a ten natiahne každú sekundičku. Slovanisti potrebujú nájsť úspešný ofenzívny recept pred koncom tohto zápasu. O čo si úspešnejší predu predĺžení boli hostia, ako sme to už spomínali. Ale taktiež opakujem povedané, ofenzívne striedania sa ešte budú mať čas odzrkadliť v ostatných minútach. Tak ako vo všetkých derby zápasoch tejto sezóny fanúšikovia mali čakať na túto dnešnú drámu, tak si myslím, že sa čakať predsa len oplatilo. Tak hlavne pre divákov určite aj to predĺženie, gól, čo sme na začiatku ani netušili, či bude pár, koľko gólov padne. Listovský ešte pretlačil loptu na Azeveda, ktorý je predu, ale sám, hlási sa o ňu Kozak. Azevedo získa cenné sekundičky vo svoj prospech, prederie sa k 16. A dostane Rabia pod veľký tlak, avšak nasledovať bude iba auto aj vádzovanie Belasi. Do hry sa nedostane dokonca len stoper Sebastian Koša. Pripravený je za čarovaj Olejník, lenže hostujúca lavička teraz bola veľmi nespokojná. Pýtala sa, kde bol náradný arbiter.
Avšak slovanisti sa ponáhľali s rozohrávkou, takže sa budeme venovať ďalej. Pri lopte je Holma. Kankava. A Košterná to vybavil s prehľadom. Teraz je ideálny čas na striedanie hostí a na to, aby sa samozrejme aj domáci futbalisti skonsolidovali a sústredili na úplný záver, v ktorom zdá sa. Spartak bude brániť s Zubavinektami. V zápase končilo Roman Procházka. Na jeho miesto prichádza Sebastian Koša s číslom 26. A verím tomu, že v zápase skončí aj Milan Ristovský, ktorého do útoku nahradí so 45-kou nastupujúci Stanislav Olejník. Aj keď toho si na lavičke hostia ešte chvíľočku možno ponechajú. Tu ešte raz rozhodujúci gól tohto zápasu, vyrazenie lopty z rukavy schovaná priamo pre Tijana de Azeveda. Tak si je správne jeho meno. Ten sa postaral predĺženie o zatiaľ rozhodujúci gól zápasu. Beží už posledná minúta tohto predĺženia. Stanislav Oleník na irisko neprichádza, striedal iba Sebastian Koša. My sa dozvieme ešte údaj o nastavenom čase a posledných minútach nádejí pre Slovan dotiahnuť tento zápas aspoň do penaltového rozstrelu. Adler. Pošmykol sa Green. Pod tlakom odkopáva Tuma. No to je vhádzovanie pre Davida Hrnčára. Kankava. Holma. Tri nastavené minúty. Barsegian na ich začiatku páli. Ale nie presne. No, vidíme, že už tam ostáva Hoja aj Abena, takže už to je úplný babank. Ale zase treba povedať, že čakal som možno viacej od Slovana, hlavne Adler, ktorý nastúpil, aj teda Green. A zatiaľ je taký nevýrazný. Zadržiavanie hry, žltá karta pre Dominika Takáča. Pán Noptu odpaľuje čo najďalej. Ristovský prehráva súboj s Turanom Kašiom. Alex Ivan dá sa zasiaľa loptu rukou. Rozohrávať budú opäť slovanisti, tentokrát z polovice ihriska, ale vo veľkom počte sa už sťahujú pred 16-ku Trnavy. Kde to všetko diriguje Martin Škrtel. Hrabiu. Ďalší center do pokutového územia. A Bena v 16-ke, Barsegian za ňou, Holman! Taktický obstrel míňa svätyňu Dominika Takáča. Polovica nastaveného času predĺženia tohto zápasu je za nami. Ďalšia nepríjemná skruna až na hracej ploche. Zatiaľ čo zranenie reklamuje jeden z hostujúcich futbalistov. Za zbytočné protesty vidí žltú kartu Mimpi Abena. Toto už Trnavčania budú naplno využívať. Ešte je to žltá karta takisto. Tam, ak sa nemýlim, stojí Jakub Krič. Naozaj to bol Jakub Krič, ktorému bola oddelená žltá karta. Ešte dochádza k ďalším dohovorom o tom, akým spôsobom a odkiaľ a kto by mal rozohrávať. A do vzduchu letela ďalšia žltá karta. To vyzerá na Mateja Čurmu, ktorý po tých avizovaných problémoch a ošetrení má opustiť hraciu plochu.
Ale tieto žlté karty rozhodne Trnavčanov výrazne bolieť nebudú. Prosíme fanúšikov Ačka Slovan Bratislava, aby nevhadzovali žiadne predmety na hraciu plochu. Ďakujeme. A Dominik Takáč sa už môže pripravovať na ďalšiu rozohrávku. A na telovanie času si samozrejme napriek reklamáciám bude musieť dávať pozor, pretože tú kartu už pred chvíľou videl. Končí sa nám nariadené nastavenie predĺženia tohto stretnutia. Možno posledné sekundičky zápasu. Holman reklamuje ruku. Presále pokračuje ďalej. Hrabiu. Proti lopte sa postavil Koštrná. Holman. A razantný odchod Gerio Tumu. Hrnča. A ešte odkop Dávid Arčara. Ale prví sú pri lopte opäť Spartakovci Rabiu. Holman. Po vključení troch protihráčov tí aj za cenu faulu zastavujú aktivitu Belasich. A tu je na polovici ihriska osamotený Ristovský, ktorý môže definitívne rozhodnúť. Za ním ešte ale šprintuje fantastický Kašia. Je tu koniec! Končí sa pohárové stretnutie medzi Eška Slovan Bratislava a Spartakom Trnava. Hegemónia Belasi sa po dvoch rokoch končí. Siedmu slovenskú pohárovú trofej vo svojej histórii získavajú Bielí Andeli. Spartak Trnava víťazí po predĺžení, po tom, čo otáčal stav stretnutia v 50. minúte. Po skvelom vstupe do druhého polčasu vyzeralo výborné pre Eška Slovan Bratislava, keď otváral skóre Alen Mustafič. O dve minúty neskôr si po hlavičke Martina Bukatu nešťastne poslal loptu do siete Vernon de Marco. Zápas pokračoval o čosi lepšou aktivitou slovanistov. Lenže Trnavčania ich dominanciu ustáli. Predĺžení tohto zápasu boli o čosi aktívnejší práve futbalisti Trnavy. A títo využili na začiatku druhého polčasu predĺženia, keď Michal Gašparík poslal do hry ofenzívnych hráčov. Na trávnik prišiel Alec Ivan, prišiel Dijonte Azevedo a to bola dvojica, ktorá sa nakoniec postarala o rozhodnutie stretnutia. V 114. minúte strelu Alexa Ivana a zaváhanie Adriana Chovana využil práve Azevedo, ktorý rozhodol o zisku pohárovej trofeje v prospech Spartaka Trnava. Treba povedať, že o tomto sú tie zápasy, aj keď možno niekto videl, že áno, ten Slovan mal, nehovorím, že územnú nejakú prevahu, ale mali to držanie lopty na kopačkách, ale koľkokrát sa ukázalo, že tá defenzíva Trnavy je na vysokej úrovni, či už tam Maťo Škrtel, alebo celá tá defenzíva, to nie je defenzíva len štyroch zadákov, ale celkovo celého toho mužstva a vidieť, že sa im to oplatilo a nehovorím, že zaslúžene, ale o ten jeden gól, tým pádom Trnava získala slovenský pohár. Siedmu trofej v histórii, prvú po troch rokoch získavajú futbalisti Trnavy a my už máme pripravené bezprostredné pozápasové reakcie. Tak pán tréner, v prvom rade gratulácia k zisku trofeje. Ako hodnotíte finálové stretnutie? Ďakujeme. Chvála Bohu, sme sa dostali naspäť do zápasu po tom, čo sme inkasovali. A v podstate potom sme sa snažili ísť na predĺženie, v ktorom sme mali na pláne nejaké striedania, ktoré prakticky dokonale vyšli, pretože striedajúci hráči nám ten zápas rozhodli a nemuselo sa ísť na penalty. Takže s výkonom striedajúcich hráčov ste spokojní, my sme si všimli, blížili sa penalty a na ihrisku ste nemali praktických hráčov, ktorí v predchádzajúcich stretnutiach pohárových kopali. Bol to nejaký zámer? Proste boli mali krče chalani a nemohli už, ale mali sme tam na penalti 5 hráčov, ktorí by išli, ale samozrejme sme radi, že k tomu neprišlo a že sme to mohli takto rozhodnúť a sme šťastní. Získali ste Slovnaft Cup, ale čaká vás ťažký záver sezóny. Budú mať chalani priestor na nejaké krátke oslavy aspoň dnes večer? Ja mám taký pocit, že nám sa sezóna dneska skončila, aj keď máme ešte 2 zápasy, ale asi pravdepodobne na to druhé miesto nedosiahneme a určite 1-2 dní si užijeme to víťazstvo, pretože je veľké, pretože na Slovane proti Slovanu a to je to najkrajšie. Gratulujeme ešte raz k víťazstvu a ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme. Pre niekoho raz možno obyčajný a bezvýznamný pohár, ktorý ale jasne každý rok dokazuje, že to takto nie je. Dokazuje, že je to cesta do Európy, dokazuje, že je to naozaj cesta aj k viacerým drámam, skvelým
futbalovým predstaveniam, k zápasom, ktoré sú rozhodované niekedy až v posledných minútach. A ja si myslím, že dnes bolo toto pohárové vyvrcholenie naozaj veľmi dobré. Tak ja viem veľmi dobre, o čom teraz Mišo Gašparík hovoril, takže tie emócie sú obrovské a samozrejme, ako Trnavák, Mišo Gašparík, tak viem, o čom hovorí presne, a poraziť Slovan v pohári a doma, tak povediať, tak to je pre Trnavu momentálne veľký sviatok a obrovské oslavy v Trnave. Máme pripravený už aj ďalší rozhovor. Pri mikrofóne je o športu David Hrnčár. David, tak aké sú pocity bezprostredne po tom tesnom prehratom finále? Tak určite sklamanie. Proste zápas to bol výborný. Kulisa bola fantastická. My sme to mali rozhodnúť už skôr a je nám to určite ľúto. Chceli sme získať ten double, ale neviem ani čo k tomu povedať. Strašne sme to chceli, ale bohužiaľ to dneska nevyšlo. Tak je futbalový život a musíme hlavy hore a ísť ďalej. My sme už v prvom polčase videli, že tréner Vladimír Weiss nabadal vás ako hráčov, aby ste viac zvýšili tú ofenzívnu aktivitu, ale aj v druhom polčase podľa štatistik Trnava bola strelecky aktívnejšia. Rozhodlo to? Rozhodli góly. Trnava ich dala dva, my sme ich dali iba jeden a bohužiaľ štatistiky tu štatistiky, ale ja si myslím osobne, že viac sme mali z hry. Mali sme väčšiu prevahu na lopte a bohužiaľ. Prvá taká reálna seniorská sezóna v bratislavskom Slovane. Je z toho zisk titulu, ale ten Slovnaft Cup tesne unikol. Bude po sezóne prevláda spokojnosť, alebo toto bude ešte mrzieť? Neviem, ešte hlavne nie je koniec sezóny, takže koniec sezóny bude až za dva zápasy. A naozaj som strašne, osobne som strašne túžil po zisku double. Veľmi som to prijal, naozaj škoda, že to nevyšlo, ale nemôžeme teraz byť smutní a väčšať hlave. Áno, budeme teraz smutní, ale proste to je futbalový život. Ďakujem pekne za rozhovor. Dovidenia. Je to futbalový život, treba sa zmieriť s výsledkom a s tým sa musia zmieriť dnes. O čo si trpkejšie futbalisti Ježka Slovan Bratislava, ktorí samozrejme na svoju puť pohárom môžu byť hrdí, patrili medzi tie najdominantnejšie týmy, ktoré sa právom zúčastnili dnešného finálového duelu, ale nakoniec svoj najmä tlak v 90 minútach nedokázali využiť. No a uvidíme, čo na to povie Vladimír Weiss. Pri mikrofóne je šport už tréner Belasich, Vladimír Weiss starší, pán tréner, tak priestor na krátke hodnotenie stretnutia. Tak musím Trnave zagratulovať poháru. Dali o gol viacej. My sme po úvodnom gole nemôžeme spraviť takú pozičnú chybu a stratiť lobdu a dostať hneď gol, čiže to by sa nám nemalo stať v pohárovom zápase, kde sa už hrá na výsledok a potom strela, chyba naša, Trnava dala gól a už sme nemali ani silu, ani kvalitu na niečo, aby sme hore vymysleli. V Lani ste 2-1 po predĺžení vyhrali so Žilinou, teraz naopak šťastnejší bol super. Keby ste to porovnali, v čom boli tie rozdiely oproti Vlaňajšku, že tento rok to nevyšlo? Tak Žilina má mladé, nemá také skúsené mužstvo ako Trnava. No a tí diváci ich hnali a bola výborná atmosféra. Myslel som už na penalty, preto som tak aj striedal. Bohužiaľ, dostali sme góla. Trnave gratulujem. Ďakujem pekne za rozhovor. Možno nie len Vladimír Weiss, ale aj ďalší, či už diváci, fanúšikovia a možno aj samotní hráči pomaličky mysleli na penaltový rozstrel, ale toho sme sa nedočkali. Ako som spomínal, ofenzívne striedania na trnavskej strane to nakoniec dnes rozhodli. Tak určite sme spomínali aj to, že tie góly padajú aj na konci. Trnava to dala a treba povedať, áno, pomohli určite tie dve striedania Miša Gašparíka, kde tí ofenzívni hráči boli aj pri tom góle, ktorý bol víťazný. Takže takto je to vo futbale. Jedno mužstvo sa raduje, druhé smúti, ale mohol byť len jeden víťaz a dnes sa zapíše do histórie, že Spartak Trnava je víťazom slovenského pohára. Ty si jedný z tých šťastlivcov, ktorý v finále v pohári dokázal sa tešiť z víťazstva nad ŠK Slovan Bratislava. Tréner Gašparík hovoril o tom dni až dvoch oslav. Nie je to málo? Tak za moje éry určite by bolo dlhšie, ale zas treba povedať, že jak už aj spomínal, to druhé miesto je asi už nereálne, ale víťazstvo v slovenskom pohári v Bratislave pre Trnavu, nemusím hovoriť, čo to pre nich znamená. Asi budú veľké oslavy a hlavne tá cesta domov, ktorá nie je dlhá, ale bude určite dlhá, lebo
viem si predstaviť, čo sa bude diať teraz v Trnave. Dnes, ako sme videli aj na úvodnom choreu, sa slovanistickému Obelixovi nepodarilo poraziť trnavských Rimanov. Tí dnes na svojej ceste, na svojej trnavskej on-tour boli o čosi úspešnejší a tešia sa z toho, že ich miláčikovia na trávniku dokázali získať túto trofej. Mimochodom, môžeme pripomenúť aj to, že sa nejedná iba o trofej, medaily a víťazstvo, jedná sa a samozrejme aj o istú finančnú prémiu. Slovan si polepšil o 20 000 eur, Trnava ako víťaz o 50 000 eur, ktoré môžu poputovať do klubovej kasy. Možno práve na oslavy, kto vie, samozrejme skôr na tej hostujúcej strane. No a my sme zatiaľ stále svedkami naozaj gigantických oslav Spartakovcov, ktorí si tieto momenty plnými dúškami a hlasivkami naplno užívajú, zatiaľ čo organizátori, rozhodcovia a možno aj hráči Slovana už netrpezlivo čakajú, kedy sa všetci vrátia späť. No, zdá sa, že Michal Gašparík, ten sa tak skoro späť nevráti, ten sa ocitá v podobnej pozícii ako napríklad Martin Škrtel, ktorý bol v Zlatých Moravciach medzi fanúšikmi a keď nemohol nastúpiť do zápasu, tak fantil s ostatnými. Teraz je medzi ostatnými práve Michal Gašparík, ktorý sa takto možno môže nechať niesť až do slovenského Ríma. Kto vie, kde až doputuje, ale myslím, že pomaličky by sa mal aj so svojimi zverencami vrátiť späť na trávnik. To je to veľká radosť. Tak poznám Miša, hrávali sme spolu a viem, čo to pre ňo znamená, hlavne keď aj bol hráč, vždy chcel samozrejme poraziť Slovan Bratislava a teraz ako tréner sa mu to podarilo a toto určite sa zapíše do trnavskej histórie ako hráč, dobrý hráč, dobrá lavačka a teraz vynikajúci tréner a v takom mladom veku mať takýto už úspech a so Spartakom Trnava, kde je doma, takže veľký obdiv a gratulácia. Samozrejme, dnešný zápas je prišli pozrieť aj viacerí hráči, ktorí nemohli štartovať v tomto zápase, viacerí bývalí hráči. Videli sme tu napríklad aj Filipa Tvarcika, to niekto nedávna hráča Spartaka, ktorý už pôsobí momentálne v Rakúsku. Videli sme tu naozaj ďalšie osoby jednotlivých tímov. No a už vidíme postupne aj aktérov a predstaviteľov, ktorí budú po tomto zápase udeľovať medaily. Ocenením Jana Kovačíka sa budú udeľovať ocenenia najprv aj rozhodcom, ktorí dnes mali na starosti tento zápas. Už neraz sme ich spomínali počas tohto prenosu. Hovoril som o tom, že ako hlavný viedol tento duel Peter Ziemba s asistentmi Tomášom Borelom, Erikom Vajsom. Náhradným rozhodcom bol Erik Gemzický. Za videom im pomáhali Michal Očenáš a Branislav Hansko. Tí dnes dozerali aj na výkon Dežana de Azeveda, no a jeho máme už pri mikrofóne. Dejan, you are the hero. You didn't score a whole season in a league, but now you are hero of Spartak Trnava. How you feel? I have no words to describe what I'm feeling now. It's my first title in my career. I've been playing for Banik Ostrava 8 seasons and then nothing happened. Now it's my first year here, my first four months, and thanks God for the first title, and I don't know what to expect. Thank you so much. Martin, ešte krátke hodnotenie zápasu. Ťažký, nesmierne ťažký. Hrali sme proti Slovanu, ktorý je najlepší. Najlepší v líge, ale pohár sme získali my, takže sme šťastní. Ale bolo to ťažký 120 minút a sme radi, že sme to zvládli. A pred tým posledným 15 minútami ja som burcoval chalanov, že proste sme všetci unavení a niečo nám môže vyjsť. A chvála Bohu, na to toho máme, tak chvála Bohu, že to vyšlo. Ďakujeme pekne za rozhovor. Azevedo hovoril o tom, že je to pre neho prvý veľký titul, ktorý získal počas svojej kariéry. Je zaň nesmierne šťastný a že v živote nezažil pocit radosti taký, ako sa mu podarilo počas toho, ako skóroval rozhodujúci gól v tomto stretnutí. A ja len kolegu Petra Klimašovského doplním, že Azevedo hovoril o 8 rokoch Baníku Ostrava, po tom, čo opustil slovenské trávniky, po tom, čo si tu výborné meno urobil v Partizáne Pardejov. Teraz je ale v Trnave, ako bleskovo sa mu zadarilo. Aj za pomoci Martina Škrtela, ktorý sa naozaj stáva po návrate na Slovensko veľkou ikonou. Práve v pohári strelil prvý gól proti Košiciam. Práve dnes si prebral to ocenenie pre najlepšieho hráča 8 finále. Tie už
možno časom stanú sa povestné zlaté trenky. Netradičné, ale predsa pre tých najlepších hráčov, na ktoré sa na budúce najlepší hráči môžu tešiť. A rozhodol o tom, že títo hráči dnes končia v úvodzovkách len so striebornými medailami. Slovanisti naozaj neuveriteľne veľmi chceli získať tromf počas tohto finále, ale to sa im nepodarilo. Avšak nezabúdajme, že získali 4 z posledných 5 titulov v rámci slovenského pohára. Takisto za posledných 9 rokov boli vo finále dokonca 6 krát. Naozaj sú jednoznačnou dominantou tejto pohárovej súťaže. V podstate chýbali vo finálovom meraní síl iba 3-krát, odkedy sa naposledy stretli s Trnavou. Takže Slován a finálová účasť Slovnaft Cup to, dá sa povedať, v posledných rokoch neodmysliteľne patrí k sebe a opäť s istým prišmúrením očí nevždy to môže vyjsť. A dnes sa o to postarali futbalisti Spartaku, ale ako sme už zvyknutí v posledných rokoch, Slovanisti, tak ako v lige, tak aj v pohári, určite aj Eurok budú patriť medzi tých najväčších favoritov. Tak hlavne treba povedať, že tieto dva kluby odjakživa mali vždy len tie najvyššie ambície, či už je to Slovan alebo Trnava, a tak to bolo aj tento rok. A je to len dobré, že aj tí hráči, ktorí hrávali v zahraničí, bývalí reprezentanti, vracajú sa na slovenské trávniky a vidie to, či už Vladovaj z Ťahuň Slovana, takisto Maťo Škrtel Ťahuň zase Trnavy. Je to vidieť, že takíto hráči dávajú šmrnc z tej ligy ešte väčší a aj tí diváci chodia na tie zápasy už len kvôli ním a vidie to, že majú čo dať stále aj v tom veku, či už jeden alebo druhý, ale treba povedať, že tie ambície stále budú mať, či už Slovan alebo Trnava, tie najvyššie. A je to dobre pre ten slovenský futbal. Ambície samozrejme viditeľné aj pri tej neochote prebrať trofej pre umiestnenie sa na druhom mieste v Slovan Cupe, ale pre celé. Je to, ako som hovoril, dôkaz istej úspešnej sezóny, minimálne v tejto pohárovej súťaži. Martin Škrtel taktiež prišiel sa blahoželať slovanistickým futbalistom za ich účasť vo finále a za ten dnes naozaj ostrý, ale ako sme nieraz hovorili, hladký, férový boj. Aj vďaka nebu, a vďaka tomu, že odvládli očosi lepšie sa, Bíli Andeli môžu na telnom poli tešiť zo zisku tejto trofeje, zo zisku po 7-krát slovenského pohára v histórii svojho klubu. Blahoželať ide superovi aj Vladimír Weiss, zatiaľ čo ostatní aktéri zápasu a najmä hráči preberajú medaily. Už si po nich pomaličky prichádza aj Jusuf Amidele v spoločnosti ďalších a ďalších spoluhráčov. Nechýba tam ani Amar Ramadan, ktorý naozaj zbudil veľkú pozornosť svojimi výkonmi v posledných týždňoch. Určite je to veľké zadosťučinenie aj pre Martina Mikoviča, ktorý, ako som hovoril, je posledným pamätníkom Michalovského veľmi trpkého finále a prehry 0-6 spred 12 rokov. Dnes je určite veľmi šťastný na tej očosi spokojnejšej strane. Tak hlavne on je srdce, on je rodák, je to domáci hráč, ktorý tie emócie možno prežíva oveľa viac ako iní hráči, ale treba povedať, bolo vidieť aj teraz, Škrtel ukázal, že má to srdce a má normálne ten futbalový ten rozum, išiel poďakovať aj súperom, bez nich by to nebolo, no a ten zápas by nebol taký, takisto aj tréner Weiss takisto uznal kvalitu súpera a teraz vidíme, že ten pohár je asi správny rukách tým, že vyhrali o jeden bol. Pomaličky dochádzajú aj hráči, ktorí nemohli byť súčasťou súpisky, tak ako na strane Slovana bol napríklad Richard Križan či Jurij Medvedev, ktorý sa pomaličky vracia späť, takisto na opačnej strane s Barlami. Vidíme aj Dobrivoja Rusova, čo sa týka zranení naozaj obrovského smoliara posledných týždňov, ktorý sa, ale verme, čoskoro vráti späť a doplní ten skvelý tandem na strane Trnavy, či už podobe Dominika Takáča alebo Ľuboša Kamenára, ktorý opäť aj v pohárovej súťaži v tejto sezóne ukázal, že rozhodne nepatrí do starého žalca. Treba povedať, že oni na brankárskom poste, či je Rusov zranený teraz, alebo je tam taká, že je tam kameň. To sú traja vyrovnaní brankári, ktorí, hoci ktorý by mohol nastúpiť, tak si myslím, že by podali perfektný výkon. Ale o tomto vidno, že Kameš tam robí výbornú robotu, čo sa týka na brankárskych, či už tréningov, alebo na tom brankárskej pozícii. Takže všetko ale závisí od toho, že ja som stále tvrdil, brankár je 50% úspechu mužstva a tým, že tá defenzíva je vynikajúca v Trnave, tak treba povedať, že dnes to ukázali takisto. Po návrate
zápase na Slovensku sa Martin Štrkel pri účasti. Martin Mikovič to ide presne 9,2 premia. Chce Spartak Trnava môže zapísať definitívne do histórie klubu tým, že pozdvihne 7. pohár, ktorý získava FC Spartak Trnava. Slovenský pohár v sezóne 2021-2022 patrí bílým andelom. A myslím si, že podaní Martina Škrtela je v rámci Spartaku určite v tých najlepších rukách. A samozrejme, ohľadom na to, že Spartak vyhral dnešný zápas, sú to tie naozaj najlepšie víťazné ruky. Tak ako som už povedal, ono vždy jeden ten z týmov musí vyhrať, takže o to šťastnejší a veselší dneska budú v Trnave. Slovan síce bude smútiť, ale nič sa nedieje, proste oni vyhrali ten titul, Trnava vyhrala slovenský pohár. Sú to dva týmy, dvaja rivali a dnes sa bude dlho oslavovať v Trnave a v Bratislave. Nie, že sa bude smútiť, ale v podstate je to futbalový život, každý niekto musí vyhrať, niekto prehrať, takže o to šťastnejší sú dnes Trnavčania. Najväčší rivali slovenského futbalu a aktuálny viac menej aj lídri, ktorí hegemoniu chce narušiť, MFK Ružomberok, si to takto vzácne podelili s majstrovským titulom, aj so ziskom slovenského pohára, aj malé ratolesti, aj s Tyžanom Mazevedom ako rozhodujúcim strelcom dnešného zápasu sa môžu tešiť. Videli sme tam ďalších zranených hráčov, Kelvina Bolatenka, Jána Vlaska, ktorí taktiež nechýbajú pri svojej partii spoluhráčov. Takto sa zrodil rozhodujúci moment dnešného zápasu. Striedajúci hráči, ktorí vstúpili do zápasu v úvode druhého polčasu predĺženia, Alex Ivan svojou strelou a hlavičkovým dobehnutím Nižan Diazevedo sa postarali o víťazný gól dnešného stretnutia. Samozrejme, aby sa stále nehovorilo len o nich, možno trošku o čosi smutnejšie, Adrian Chován opäť spôsobil nejakú tú chybu, ktorá bola rozhodujúcou pre Slovan. No a nakoniec stojí Slovan zisk titulu, ktorého sa teší v slovenskom pohári práve cez Spartak Trnava a ten sa teší spoločne aj s Romanom Procházkom a všetkými ostatnými bílými andelmi, ktorí dnes boli či neboli na súpiske. Veľké oslavy budú určite v slovenskom Ríme. A veľké oslavy, ktoré, no kto vie, možno sa začnú, ako si hovoril, práve aj v Bratislave. A ktoré určite Belasich budú veľmi mrzieť. Ale tí stále nemusia skláňať hlavu, ako som hovoril. Majú v rukách majstrovský titul. Majú v rukách to, že budú súčasťou kvalifikácie v Lige majstrov. No aj takto sa Tyžana Azevedo z tejto trofeje dnes môže tešiť. My budeme v našom prenose samozrejme na ihrisku no, futbalového štádionu na telnom poli ešte pokračovať. Ja sa z nášho komentátorského miesta pomaličky lúčim aj s Petrom Čvírikom, našim dnešným expertom a spolukomentátorom, ktorý sa bude presúvať do nášho pozápasového štúdia, v ktorom sa spoločne s Petrom Klimašovským budú venovať tomu, čo sa odohralo v rámci slovenského pohára v tejto sezóne. To najdôležitejšie, čo som hovoril, je to, že Spartak Trnava po troch rokoch, po tom, čo v roku 2019 zvíťazil vo finále po penaltovom rozstrele nad Žilinou v Nitre po zápase 3-3 a rozstrele 4-1 sa naposledy tešil zo zisku slovenského pohára. Dnes oslavuje v Bratislave na ďalšom Belasom modrom štadióne, ktorý má pre ňoho ale určite väčší význam, na štadióne, na ktorom pre reprezentantov Malého Ríma, slovenského Ríma môže tento triumf naozaj znamenať veľmi veľa. A ešte raz opakujem, 7. triumf v rámci histórie klubu, ktorým sa FC Spartak osamostatňuje v poradí úspešnosti jednotlivých tímov. Trnava sa tešila v rokoch 71, 75, 86, 91, 98, potom viac ako 20 rokov. Čakala až do roku 2019, no a následne je tu rok 2022. Takáto sedemnásobná radosť bílych andelov. Ako som hovoril, sezóna pre oba týmy nekončí, aj keď Michal Gašparík už tvrdil niečo iné. Oba celky majú pred sebou ešte záverečné dve stretnutia najväčšej futbalovej súťaže. Na Trnavu čaká zápas v Žiline a potom doma s Dunajskou Stredou. Gašparík ale
vyjadroval slova o tom, že druhé miesto už pravdepodobne môže patriť Ružomberku, ktorý je naozaj čiernym koňom tejto sezóny a ktorý pod vedením trénera Stúrára predvádza v tejto sezóne naozaj výborné výkony. Ale aj napriek tomu, že narúša tú spomínanú hegemóniu slovanistov či trnavčanov, sú to práve tieto týmy, ktoré sa z trofeí tešia v tejto sezóne. Prispel tomu dnes veľkou aktivitou aj Martin Bukata, ktorý taktiež musel spĺňať rolu univerzála na ľavej aj pravej strane rozostavenia FC Spartak Trnava. Prispel ale k tomu, že tento tým sa dnes teší z víťazstva. Videli sme aj striedania Alexa Ivána, ktorý taktiež má dnes obrovskú radosť spoločne s Amarom Ramadanom. Aj Kristián Košterna svojou štipkou prispel v dnešnom dueli k triumfu. Striedal pred záverom riadnej hracej doby a dostal sa na trávnik na celé predĺženie, v ktorom, ako sme počuli, možno aj tréneri, možno aj samotní hráči pomaličky pomýšľali na to, že sa dnes budú kopať penalty, ale tak sa nestalo. Jean Azevedo sa dnes stal hrdinom Trnavy spoločne s Martinom Bukatom, ktorý loptu poslal od Vernona Domárka do brány Slovana. Strela Belasich v podaní Alena Mustafiča nestačila. Slovan prehráva v 53. finále slovenského pohára proti Spartaku Trnava 1-2. Bíli Andeli sa dnes tešia z víťazstva 7. triumfu tejto súťaži v histórii klubu. Od mikrofónu sa s vami dnes zlúči Michal Maťažovský, ale nechajte si už ešte naše záverečné štúdio podaní Petra Čvírika a kolegu Petra Klimašovského. Odo mňa pekný večer. Tretie finále slovenského pohára a 7. trofej pre Spartak Trnava po nervidrásajúcom finále, ktoré sa rozhodlo v 113. minúte gólom v predĺžení, keď skóroval 30-ročný Brazilec Azevedo. No a čo prinieslo celé stretnutie, zhodnotí náš futbalový expert Peter Čvírik. Tak môžem povedať, že zápas splnil to, čo sme chceli, čo chceli aj diváci, aby padali góly. Tie padli 3. A hovorím, futbal je o tom, jedno mužstvo musí vyhrať, jedno mužstvo musí prehrať, o to teraz šťastní sú Spartak Trnava, smutnejší Slovan Bratislava, ale celkovo zhodnotiť zápas, určite Slovan mal tú územnejšiu prevahu, čo sa týka držania lopty, ale nejaké vyložené šance nemali, aj keď som čakal, že možno v tom druhom polčase alebo v tom predĺžení budú mať možno návrh, lebo vedia s tou loptou hrať na jeden dotyk, ale bolo vidieť, že ako sa zranil, alebo teda už došli sily Vladovi Majsovi mladšiemu, tak ten Slovan stratil na tej sile, ale zase treba povedať, Trnava ukázala, prečo dostáva málo gólov, perfektná defenzíva, ktorá není len o tých 4 hráčoch v zadnej pozícii, ale celkovo to mužstvo bráni s 10 hráčmi a bolo to vidieť, že Slovan si nevedel nájsť nejakú tú vyloženejšiu šancu a zase zahralo dobre Mišovi Gašparíkovi, perfektné striedanie 2 hráčov do ofenzívy, kde obidvaja hráči boli v tom víťaznom góle. A treba povedať, že týmto jedným gólom teda Trnava zaslúžene vyhrala. Hovorí sa, že Slovan má najširšiu rotáciu, najkvalitnejšiu lavičku, ale práve tréner Spartaka Gašparík hovoril o tom, že dnes mu to stretnutie vyhrala lavička. Prekvapilo ťa to? Nepovedal by som, že prekvapilo, ale možno Mišo lepšie pripravil to mužstvo ako možno v tých derby zápasoch posledných, kde Slovan o ten jeden gól bol lepší a vyhrával tie zápasy vzájomné. A treba povedať, že áno, Slovan má kvalitný káder na našu ligu, aj sa pobiť v Európe, či už Lige majstrov alebo Európskej lige, má ten širší káder, rotácia je tam veľká. Ale bolo vidieť, že dnes možno tá Trnava a to trnavské srdce možno bolo o ten jeden gól viac chcenia a tým pádom o ten jeden gól aj vyhrali. No a pozrime sa na všetky 3, ktoré dnes padli v 53. finále Slovnaft Cupu. Začíname v 50. minúte, keď sa presadil Alen Mustafič. Po kutovom území sa pekne uvoľnil Vladimír Weiss, aj keď tá strieľaná prihrávka mu nevyšla, tak Mustafič už z druhej vlny udrel, ako si videl, Peťo, ty tento gól. No treba povedať, že Vlado Weiss, keď má loptu na kopačke,
je silný, silný hráč, ide na jedného a tá trnavská obrana si dávala na ňo pozor a bolo vidieť, že bol aj tá strela bola taká nevydarená, ale Trnava v tej defenzíve bola teraz až moc v tej 16-ke stiahnutá s viacerými hráčmi a ten Mustafič tam ostal sám a perfektne to trafil z prvej, takže pekný moment zápasu. Dnes veľa tých golových šancí vyslovených tutoviek nebolo a tak možno všetkých prekvapilo, keď už o necelé 2 minúty Trnava dokázala vyrovnať po tom, ako v pokutovom území zahral jeden z belasých rukou. Trošku slovanisti ako keby prestali hrať a to využil Bukata, ktorý hlavičkoval a gól napokon pripísaný ako vlastný Vernonovi Demarkovi. Tak už ten center od Mikoviča už bol taký, že možno tam čakali, že bude penalta, že bude ruka. Možno to vykolajilo aj hráčov defenzívy Slovana. A bolo vidieť, že nešťastný moment Demarko tečoval tú loptu od Bukatu, ale Bukata bol sám vzadu, kde tiež ten Slovan už bol taký, nie je viac koncentrovaný na tej defenzíve, ale ja som to povedal, nie prvých 10 minút, dva góly aj na jednej strane, aj na druhej a pre ten zápas to bolo len dobré. Vlani Slovan získal titul potom, ako ovládol predĺženie proti Žiline, teraz bol tým smušnejším tímom, pretože v 113. minúte sa presadil striedajúci Brazilec Azevedo. Tu sa už pozeráme na zlatý gól dnešného finále. Výborná práca ďalšieho striedajúceho hráča Alexa Ivana, ale zrejme zaváhanie brankára Chovana. Tak hlavne treba povedať, že obidvaja hráči, ktorí prišli, či už Ivan alebo Azevedo, boli tí hráči, ktorí mali silu. Dokázali to Ivan, nehovorím, že to bola nejaká prudká strela, ale zase treba povedať, že tých striel Chovan nemal toľko tých zákrokov v zápase a možno aj tým, že nemal toľko roboty, tak ho prekvapila tá strela, možno to mal riešiť iným spôsobom, ale sú to zápasy o chybách, spravili o jednu chybu viacej a Trnava dala víťazný gól. Alex Ivan získal zlaté trenky za semifinálové zápasy, bol vyhlásený ako najlepší hráč práve tejto fázy a zrejme všetkých prekvapilo, že v základnej zostave nebola, ale asi skvelá ruka trénera Gašparika, že si ho nechal ako žolika do tej unavenej obrany do predĺženia. Tak zase treba o ňom povedať, že je to mladý chalan, ktorý má ešte všetko pred sebou, keď sa mu budú vyhýbať zranenia, bude prospešný ešte viacej pre Spartak Trnava. A zase treba povedať, že prišiel takisto z klubu, kde nehovorím, že mal nejakú dobrú fazónu, ale ten začiatok, aj som to dneska spomenul viackrát, on bol najlepší strelec v príprave, plus mal dobré momenty v zápase, potom horšie striedal, Mišo striedal, hral, nehral, teraz tie semifinálové zápase rozhodoval. A teraz možno presne vedel, že čo bude patriť na to, keď aj Slovan už bude unavenejší, takisto aj Trnava mala toho plné zuby. A ten Alex Ivan ukázal, že je platný v tom ústve, aj keď nie je od základu, ale vie v danom momente potiahnuť a rozhodnúť ten zápas. Záverečná otázka, už pred finále bolo jasné, že oba týmy sa kvalifikovali do pohárovej Európy. Čo očakávaš, že tam môžu v tejto sezóne, teda tej budúcej, uhrať? Tak ja som za každý klub veľmi rád, ktorý sa dostane do takéto súťaže, či už je to predkola, alebo Liga majstrov, Európska liga. A ja budem veľmi rád, keby čo najviac mustiev podľa tých koeficientov, že by sa mohli dostať do tej súťaže. A budem držať, či už je to Slovan Trnava, alebo či to bude Ružomberok ďalší, alebo hoci ktoré iné mužstva, budem fandiť, aby ten slovenský futbal napredoval a aby aj slovenskí hráči, hlavne veľa slovenských hráčov, malo možnosť okúsiť aj túto súťaž. Tak Peťo, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie do nášho štúdia. Ďakujem aj ja za pozvanie. No a z štúdia na Tehelnom poli je to na dnes od nás všetko.